špeciálne zamerané na násilie páchané na ženách mali dovtedy len Organizácia amerických štátov a Africká únia. A išlo teda o ten známy dohovor z Belém-do-Pará a Maputo protokol. Čiže tieto dva dohovory. Na európskej úrovni sme nemali žiaden takýto dohovor. Čiže toto je k tomu základnému rámcu. Tie všeobecné informácie, predpokladám, že tu je auditorium, ktoré dobre pozná istanbulský dohovor, len zopakujem, že bol vypracovaný výborom KVO, trvalo to 2 roky, už samotné draftovanie. A zúčastnili sa toho všetky členské štáty, čiže ak v tom našom diskurze, slovenskom, v tom protidiskurze voči istanbulskému dohovoru sa objavuje tvrdenie, že Slovenská republika teda bola vylúčená z jeho prípravy a že nám tu ako keby spadol a bol nanútený z Európskej únie, tak nie je to pravda, Slovenská republika mala svoje zastúpenie. Dohovor bol otvorený na podpis v Istanbule v roku 2011 a Slovenská republika ho presne v ten deň, kedy bol aj otvorený, podpísala medzi tými prvými 13 krajinami. A dohovor teda vstúpil do platnosti v auguste 2014. Čo potrebujem asi povedať je také, že naozaj, keď si ho človek podrobne študuje a pozná teda tie predchádzajúce dokumenty, tak je dôležité povedať, že sa mu podarilo zjednotiť tieto prijaté dokumenty a zároveň tie najnovšie poznatky o tom, ako môžeme riešiť násilie páchané na ženách do jedného dohovoru, čiže to tak hovorím, že pod jednu strechu. A vlastne, ako je uvedené aj v preambule dohovoru, tak dohovor naozaj prináša nám tú komplexnú odpoveď na vytvorenie Európy bez násilia na ženách a domáceho násilia, to je ten jeho kľúčový zámer. Čo mi je výnimočné, alebo čo by nám teda dohovor mohol priniesť, je najmä to, že poprvýkrát v Európe boli ustanovené komplexné a právne záväzné normy na elimináciu násilia páchaného na ženách a domáceho násilia. Je to veľmi rozsiahly dohovor, má 81 článkov, čiže je výnimočný aj tým rozsahom, ale aj konkrétnosťou opatrení. A samozrejme, keď sa vrátim k tej spolupráce, tak spolupráci, o tom sme nechceli aj diskutovať, tak dohovor je presne tým rámcom, ktorý by nám pomohol zabezpečiť to, čo ženy alebo ďalšie obete násilia potrebujú. A to je efektívna spolupráca rôznych inštitúcií a profesí. Myslím si, že všetky a všetci, čo pracujeme v oblasti násilia, veľmi dobre vieme, že s násilím sa nedokážeme vyrovnať, ale samostatne ako jednotlivé profesie, ale že len pri spájaní síl naozaj môže dojsť k zlepšovaniu tej situácie. Keď som počúvala teda svoje predrečničky, aj to, aký sme počúvali, pomerne znepokojivý výpočet tých súdnych rozhodnutí, tak v tom by bol Istanbul dôležitý práve to, že by poskytol jednotné východiska pre všetky profesie. Ak jednotlivé profesie, ktoré zasahujú v oblasti násilia páchaného na ženách, majú rozličné východiska, tak sa to samozrejme zásadným spôsobom dotkne žien a praxia. Práve Istanbul by bol ten rámec, ktorý by proste znamenal pre všetkých ľudí jednoznačné porozumenie násiliu páchaného na ženách, jednoznačné východiska a hlavne stratégiu, ako máme a môžeme teda postupovať. Istanbulský dohovor je výnimočný nielen v tom, že hovorí o tejto multiinstitucionálnej spolupráci na úrovni teda vnútroštátnych systémov tých krajín, ale veľmi zásadným spôsobom zjednocuje politiky aj práve na tej európskej úrovni, alebo by prináša veľkú príležitosť pre spoluprácu v rámci Európy. Keď ho čítate, naozaj niekoľkokrát hovorí, alebo je vystavaný, takže podnecuje aj spoluprácu rôznych krajín, práve preto, že mu predchádzali tie analýzy, ktoré ukázali, že jednotlivé štáty nemôžu problém násilia vyriešiť samostatne. A vlastne ukázalo sa, že rôzne krajiny majú nastavené rôzne výskumné dáta, rôznu úroveň legislatívy. Neumožňoval nám to častokrát komparovať niektoré výsledky. Takisto tie právne systémy boli nastavené rôzne, čiže Rada Európy veľmi dbala na to, aby práve Istanbulský dohovor dal dôraz na ten jednotný prístup a spoluprácu. A ja ho ako taký vnímam skutočne
takú veľkú platformu na to, aby si krajiny mohli vzájomne radiť, vymeniať si príklady overených praxí, ale aj tých zlých praxí, harmonizovať si výskumné dáta, monitorovať celú situáciu a dlhodobé trendy v rámci celej Európy a naozaj nastavovať tie najlepšie riešenia. Čiže tú spoluprácu vnímam v tých dvoch rovinách, aj na tej medzinárodnej úrovni, aj na tej vnútroštátnej úrovni. Keď sa pozrieme na to, čo sa stalo v krajinách, ktoré ratifikovali Istanbulský dohovor sa naozaj stal takým hnacím motorom mnohých pozitívnych zmien v celej Európe. Či už na úrovni inštitúcií, ako je Rada Európy a Európska únia, ktoré začali s realizáciou mnohých výskumov a štúdií a vďaka Istanbulskému dohovoru boli zrealizované mnohé medzinárodné konferencie, boli vytvorené mnohé odborné fóra, ktoré môžu teda tie riešenia posúvať o mnoho ďalej. Ale samozrejme, máme tu teda monitorovací orgán v rámci Istanbulského dohovoru, a to je GREVIO. A GREVIO je skupina expertiek a expertov pre boj proti násiliu páchanému na ženách a domácemu násiliu, ktorý je zložený z vysoko kvalifikovaných odborníkov a odborníčok na tému. A práve činnosť GREVIO je opäť takouto veľkou platformou na spoluprácu. Možno ak poznáte činnosť GREVIO, tak skutočne ich odborné stanovisko, ktoré boli doteraz zverejnené alebo hodnotia sa správy, môžu slúžiť ako ten dôležitý zdroj informácií, ako môžeme dohovor realizovať v praxi, ale keď číta človek tie správy, tak aj vidno, aké opatrenie je potrebné robiť, čo všetko štáty napríklad, ako nesprávne nastavili legislatívu, čiže je to pre mňa taká obrovská čítanka tých príkladov aj dobrých, aj zlých praxí, a teda nielen pre mňa, samozrejme má to slúžiť pre všetkých ľudí, ktorí sa zapájajú do odstránenia násilia páchaného na ženách. Istanbulský dohovor sa prejavil aj na úrovni jednotlivých krajín. Viaceré analýzy ukázali, že došlo naozaj k zmenám zákonov v mnohých krajinách. Teraz hovorím o pozitívnych zmenách. Mnohé krajiny vytvorili a prepracovali nové akčné plány, začali rozvíjať kvalitnejšie služby pre ženy, rozbehli sa mnohé vzdelávacie programy, krajiny začali s spoluštátnymi kampaniami v oblasti násilia páchaného na ženách a rodovej rovnosti. Mnohé krajiny dokonca výrazne navýšili financie na riešenie, na prevenciu a elimináciu násilia páchaného na ženách. To vieme, že býva teda jeden zo zásadných problémov, že častokrát dochádza takému formalizmu, že mnohé krajiny majú a mali síce akčné plány, ale tie neboli dostatočne finančne kryté, a teda to sa potom prejavilo v tej praxi. Čiže Istanbul je skutočne spustil, niektorí hovoria aj o nejakej takej búrke pozitívnych zmien v časti krajín. Bohužiaľ, teda v krajinách, ktorých začal teda ten protirodový diskurs, sa tá situácia obrátila. Čo sa stalo vlastne na Slovensku, ja vám trošku približím ten vývoj, že máme tu jednu veľkú výzvu, Istanbulský dohovor, ktorý by pomohol predstaviť rôzne profesie, ale aj rôzne inštitúcie, mimovládne organizácie, štátne organizácie, ale aj tú medzinárodnú situáciu, tak ako viete, došlo teda k zastaveniu ratifikačného procesu na Slovensku, a práve od tej retoriky, ktorú naša krajina hlásila od roku 2011, kedy sme sa hrdo hlásili k Istanbulskému dohovoru, sme sa teda prepracovali až k retorike ohrozenia, že Istanbulský dohovor teda ohrozuje našu ústavu, ohrozuje teda náš národný štát, ohrozuje naše rodiny, ohrozuje naše deti, právo rodičov na vzdelávanie a na výchovu svojich detí, a tak ďalej poznáte tú argumentáciu, ktorá tu na Slovensku často odznieva. Čiže tá retorika, ktorú hlásal ešte bývalý premiér Robert Fico, kedy sa hrdo hlásil k Istanbulu v tom známom videu jednom hovorí teda, že sme boli tou prvou krajinou, ktorá podpísala ten dohovor, tak sme sa teda dostali do situácie, kde Istanbulský dohovor bol jasne sprofanovaný v tom verejnom diskurze. Potrebujem ako pripomenúť ešte možno aj to, že nie je to náhoda. Tie útoky na Istanbulský dohovor je potrebné chápať alebo vnímať ako súčasť toho veľkého backlashu voči rodovej rovnosti,
a aj ako súd proti demokratických a proti európskych snách, s ktorými tu máme dočinenia teda posledných 10 rokov, na Slovensku teda veľmi výrazne od roku 2013. Toto potvrdzuje aj samotná Európska únia a Európsky parlament, ktorý vo svojom uznesení prijíma, že, alebo poukazuje na to, že Istanbulský dohovor ako keby mal doplatil aj na to, že bol prijatý v 10 roky, ktoré je svetkom zretelného a organizovaného útoku proti rodovej rovnosti a právam žien, a to na globálnej aj európskej úrovni. Pardon, ja som sa tu niekde preskočila. Takto. Čo sa vlastne na Slovensku stalo, ale kto sú tí aktéri a aktérky toho výrazného protidiskurzu? Tak na jednej strane, ak si pamätáte, na začiatku to boli najmä predstavitelia cirkvi, na začiatku najmä konferencia biskupov Slovenska veľmi teda aktívne vstupovala do politických rozhodovaní a teda vystupovala veľmi zásadne od začiatku proti Istanbulskému dohovoru. Následne sa samozrejme to auditorium tých aktérov rozšírilo. Ja tu uvádzam teda výrok analytičiek Veroniky Valkovičovej, ktorá sa tu bude hovoriť o Zuzky Maďarovej, ktoré teda hovoria, že diskusia sa posunula za náboženské kruhy a začala priťahovať to širšie publikum a nových diskurzívnych aktérov, ako sú organizácie občianskej spoločnosti, ktoré sa prezentujú sa síce ako občianske, ale majú veľmi jasné a úzke väzby na cirkev. Potom to boli konšpiračné médiá, antiokupačné skupiny a vznikajúce politické subjekty vrátane nacionalistických, protisystémových a fašistických skupín. Čiže naozaj tá diskusia začala nabolovať na seba, teda to po veľmi široké publikum. Dnes už môžeme pozorovať teda situáciu, že medzi tých aktérov patria už aj politické strany, ktoré by sme mohli označiť ako tzv. Štandardné politické strany. Nie je to len napríklad Oľano, ale takisto asi ste mohli sledovať ako zmenu tej retoriky u politickej strany Smer, ktorá teda od toho hrdého hlásenia sa dohovoru prešla teda k útoku alebo pridala sa k tým útokom na Istanbulský dohovor. Bolo to zjavné hlavne z tých posledných parlamentných diskusí, ktoré zastavovali ratifikáciu Istanbulského dohovoru. Čiže od predstaviteľov cirkvi sme sa dostali až k štandardným stranám to je obzvlášť nepokojivé, že práve nacionalistické a fašistické skupiny veľmi, veľmi výrazne vstupovali a vstupujú do tohto diskurzu. To je samozrejme ako keby neprekvapivé v tom zmysle, že práve tieto protidemokratické, tieto nacionalistické diskurzy, protirodové diskurzy sú veľmi, veľmi úzko prepojené. Čo sa vlastne stalo s tým diskurzom? Postupom od roku 2013 sa diskurs o Istanbulskom dohovore výrazne zradikalizoval. A to spôsobilo teda jasný regres v ochrane a uplatňovaní ľudských práv, najmä teda práv žien. Čiže toto je ten najhorší dopad toho diskurzu, že tu namiesto toho, aby sme zvyšovali úroveň ochrany ľudských práv, tak nám to klesá a práva žien, práva LGBT, ľudia ďalších zraniteľných skupín sú teraz viacej nakladané, čiže máme tu naozaj dočinenia s veľkým problémom. A neskôr sa na to nabalilo, ak si pamätáte, minulý rok to bolo veľmi výrazné a to bolo vyvolávanie negatívnych nálad proti migrujúcim ľuďom a ľuďom na úteku, kde sa Istanbulský dohovor spájal s takými tými retorickými heslami, že my tu teda nepotrebujeme žiaden Istanbulský dohovor, alebo my si svoje ženy na Slovensku vieme ochrániť, až teda po tie, že práve násilie páchané na ženách páchajú najmä príslušníci ľudí teda z rad migrantov a ľudí, ktorí sú na úteku. Malo to obrovský dopad, alebo výsledkom toho celého je stigmatizácia žien, stigmatizácia LGBTI ľudí, obhajcov práv, ľudských práv, ako aj organizácií zaoberajúcich sa otázkami rodovej
rodovej rovnosti. Čo je obzvlášť problematické, že celý tento diskurs vedie aj k tomu, že sa tu oslabuje kultúra demokracie, pretože jedno z tých kľúčových úloh je ochrana a podpora ľudských práv. My sme veľmi často s mojimi kolegyňami a kolegami nadnášali túto otázku aj na Rade vlády pre ľudské práva, národnostné menšiny a rodovú rovnosť. My sme teda hovorili, že toto je obrovský zdvihnutý prst a že práve rodová rovnosť je tým lakmusovým papierikom, ktorý nám ukazuje stav demokracie, že práve je to tým prvý varovný prst, ktorý sa zdvíha vždy prvý, keď nejaká krajina upúšťa od svojich základných demokratických hodnôt. Asi len budem parafrázovať Európsky parlament, ktorý povedal, ak v oblasti práv, že im prestaneme dosahovať pokrok, začneme upadať. A teda vyslovili to v súvislosti, začneme upadať ako demokratická krajina. Takže toto je ďalší ako keby ten dopad diskurzu. Jani, ty niečo hovoríš? Prepáč, Jani, ja ťa nepočujem, niečo si hovoril? Nie, prepáč, Adi, to nebolo k tebe. To bola technická poznámka. Pardon. A, okej. Okay. Dobre, lebo ja som videla teba v okienku, tak som nevedela, že... Dobre. Okej, vrátim sa teda nezpäť. To sa teda stalo, skúsim ja to prehľadniť, že k tomu vlastne došlo. Spomenula som, že Slovenská republika teda podpísala dohovor ako jedna z prvých krajín v zmysle svojho uznesenia z roku 2011. Bolo to práve iba taká perlička, že bola to mimochodom tá vláda, ktorej členom bol v tom čase aj kresťansko-demokratické hnutie, ktoré teda neskôr radikálne vystupovalo voči istanbulskému dohovoru. Takže to len tak ako keby poznámka, ktorú považujem napriek všetkomu za veľmi dôležitú. A práve to uznesenie vlády hovorilo o tom, že Slovenská republika teda vykoná právnu analýzu, príjme potrebné legislatívne opatrenia a predloží na rokovanie vlády návrh na ratifikáciu. Malo sa tak stať do konca roka 2013. V tom čase, keď sme sledovali pôsobenie medzinárodných delegácií, alebo teda slovenských delegácií na medzinárodných fórach, tak Slovenská republika v rámci svojich viacerých dobrovoľných záväzkov na medzinárodnej pôde deklarovala teda, že bude ratifikovať dohovor. Zdôrazňovala teda, že je to naša politická vôľa a že naozaj skutočne chceme ten dohovor ratifikovať. Čiže na tej medzinárodnej úrovni ešte nebolo badať, že by Slovenská republika nejakým spôsobom sa snažila vysúvať z ratifikácie dohovoru. Takže to bol rok 2011. To sa ďalej stalo. V roku 2013 ministerstvo práce pripravilo nový akčný plán na prevenciu eliminácie násilia. Keďže bol rok 2013, bolo nám jasné, že ratifikácia sa si nepripravuje, tak ministerstvo práce teda predložilo úlohu, aby sa pripravil návrh na ratifikáciu do roku 2014. V tom čase aj náš výbor, my sme teda to veľmi privítali a navrhli sme uznesenie, aj sme ho prijali, tomu sme odporúčili teda, aby sa ratifikácia urýchlila a toto odporúčanie sme smerovali Rade vlády. Rok 2013 Rada vlády vtedy ešte jednomyselne aj prijala uznesenie, kde schválila tento návrh akčného plánu a odporúčila ministrovi spravodlivosti tiež, aby urýchlil alebo podnikol kroky na urýchlenú ratifikáciu dohovoru. A v tom čase, to si predstavte, toto bol október 2013 a koncom novembra a začiatkom roku 2013 veľmi silne začala aktivizácia rôznych organizácií s jasným prepojením na cirkev a takisto vrcholní predstavitelia kresťansko-katolíckej cirkvi začali teda veľmi negatívne hovoriť o istanbulskom dohovore a začali vytvárať tlak na politických aktérov, aby teda ho neratifikovali. V tom čase Fórum pre verejné otázky, mimovládna organizácia s podporou 105 organizácií zaslala list ministrovi spravodlivosti a predsedovi vlády a parlamentu, kde ich žiadala o zastavenie ratifikácie. Čo je zaujímavé, je, že ako keby tieto dva procesy sa diali paralelne a teda
minister spravodlivosti na tlak týchto cirkví a teda týchto kresťanských organizácií odrazu požiadal premiéra o prolongáciu úlohy a žiadal teda preložiť ratifikáciu dohovoru na rok 2016. Vláda aj úplne paradoxne, toto bolo v jeden deň, toto sa ako odohrávalo dokonca v jeden deň, kedy my sme mali v tom čase radu vlády, preto sa tak veľmi dobre pamätám, a presne 18.12. vláda schválila uznesenie k tomu Národnému akčnému plánu, o ktorom som hovorila predtým, kde schválila úlohu pripraviť a predložiť teda na rokovanie vlády návrh na ratifikáciu dohovoru do roku 2014. Že si predstavte, že sme boli v situácii, kedy máme prijaté jedno právoplatné uznesenie vlády, ktoré hovorí o tom, že máme ratifikovať dohovor do roku 2014 a zároveň tu máme prolongáciu, ktorá hovorí o tom, že prekladáme teda ratifikáciu na rok 2016. My sme hneď v tom čase zasielali teda list ministrovi spravodlivosti, kde sme vyjadrili zásadný nesúhlas s týmto postupom, a upozornili sme aj na list Fóra pre verejné otázky, ktorý bol samozrejme postavený na mnohých dezinterpretáciách dohovoru a opäť na mnohých klamlivých a zavádzajúcich informáciách. Toto bol december 2013. To sa stalo v roku 2013-2015. V tom čase sa prijímala celoštátna stratégia po podpory a ochrany ľudských práv, čo bol teda obrovský zápas, neuveriteľný, dvojročný. V tom času si teda ministerstvo zahraničných vecí, ktoré koordinovalo celoštátnu stratégiu, poprvýkrát zažilo, a viedli sme vtedy o tom veľmi diskusie, zažilo, čo to znamená, keď na vás útočia tieto organizácie. Čiže ten diskurs, alebo tie aktéry, ktoré doteraz útočili prevažne na feministické organizácie, odrazu zaútočili aj na ministerstvo zahraničných vecí ako ďalšieho teda aktéra, ktorý sa snažil schváliť alebo pripraviť spoluprácu s odborníkmi, odborníčkami a mimovládnymi organizáciami celoštátnu stratégiu. Čiže ministerstvo zahraničných vecí sa takisto ocitlo v situácii teda obrovských útokov. Ak si to pamätáte, celé tie dva roky boli obrovským napätím v tom čase. V tom čase sa tá diskusia otvorila aj v súvislosti s Lanzarotským dohovorom, ktorý bol rovnako ako Istanbul napadaný, až teda na to, že Lanzarotský dohovor našťastie nepostihol osud Istanbulského dohovoru a napokon aspoň Lanzarot bol ratifikovaný. V tom čase naša organizácia aj realizovala celoštátnu kampaň Odvoľme násilie na ženách pod platforme Istanbulský dohovor, ktorej dosah ako keby bol dosah tejto kampane bol zasiahol viac ako 3 milióny 150 tisíc ľudí, kde sme sa teda snažili spojiť tému Istanbulského dohovoru práve s témou násilia páchaného na ženách a vytvoriť ako keby vytvoriť podporné prostredie pre ratifikáciu Istanbulského dohovoru. V roku 2015 ešte vydal teda výbor pre odstránenie všetkých foriem diskriminácie žien. V tom čase vydal záverečné zistenia k periodickej správe Slovenska. To považujem tiež za veľmi dôležitý milník, kde takisto ako zaznamenal a vyslovil znepokojenie nad značným omeškaním, nad omeškaním v prijímaní teda komplexných právnych predpisov a teda aj v omeškaní ratifikácie dohovoru. A naliehavo žiadal alebo vyzval Slovenskú republiku ako zmluvnú stranu, aby urýchlila ratifikáciu Istanbulského dohovoru. Čiže tu nám vidíme, že prichádza teda už aj ten dôležitý medzinárodný tlak zvonku, čiže nie len ten tlak znútra zo strany mimovládnych organizácií občianskej spoločnosti a časti štátnych inštitúcií, ale teda aj zo strany samotnej Organizácie spojených národov a teda výboru. K tomu sa samozrejme neskôr pridáva Rada Európy a komisár pre ľudské práva, ktorý niekoľkokrát teda upozorňoval Slovenskú republiku v súvislosti s ratifikáciou Istanbulského dohovoru. V roku 2017 sa opäť tá situácia vyostrila. Viaceré z vás, čo ste v auditoriu, ste boli aj na v tom okruhom stole, ktorý zvolala ministerka spravodlivosti v tom čase, a bolo to v júni 2017,
bol to okrúhly, mal názov teda okrúhly stôl zameraný na diskusiu o istanbulskom dohovore, kde bolo napísané, že cieľom teda tohto okrúhleho stôlu bolo prezentovať keby obi dva, alebo tie dva hodnotové pohľady na dohovor, čiže ten pohľad za a pohľad proti. To k tomu chcem povedať, že ten okrúhly stôl bol veľmi nešťastný, boli tam zástupcovia konferencie biskupov Slovenska, boli tam zástupcovia zástupine kresťanských mimovládnych organizácií, čiže nechol sa vo veľmi kontroverznom duchu. Častokrát tam zazneli slova, kde boli napádaná jedna samotná rodová rodnosť a na strane druhej boli priamo napádaní a zazneli tam hanlivé výroky voči LGBTI ľuďom. Čiže nemyslím si, že práve tento spôsob diskusie bol správne nastavený. My ako odborníci a odborníci sme násilí, ako aj členky rady vlády, sme sa prispojili a zaslali sme súvislosti s tým list ministerstvu. Ja iba tie kúsky uvádzam preto, lebo chcem ako keby poukázať, lebo toto sa nesie neustále v tom diskurze, hej, že sú tu dva nejaké hodnotové pohľady, jeden ten akože za a proti. Pričom nemyslím si, že toto je teda správne vyjadrenie tej reality a preto sme upozornili aj ministerstvo na dve veci. Jednak to, že sa vyštancujeme od toho, aby na ľudské odborníčky a odborníkov sa nazeralo ako na jeden z názorových prúdov. My sme hovorili vtedy, že naše postoje vychádzajú teda z plného rešpektovania ľudskoprávnych východisk násilia a že je v plnom súlade so všetkými dokumentami OSN, Rady Európy, Európskej únie a platnými záväzkami Slovenskej republiky v tejto oblasti. Čiže ak má byť názorovým prúdom to, že obhajujete to, čo vaša krajina a tomu sa vaša krajina zaviazala, tak naozaj je to potom veľmi pokrútená interpretácia. Takisto sme povedali, keďže neustále tu zaznievalo, že musíme hľadať diskusiu, musíme nájsť kompromis a v diskusiách aj v mediálnych sa často tak objavovalo, že teda musíme nájsť nejakú celospoločenskú zhodu a celospoločenskú diskusiu, tak sme sa aj proti tomu ako keby ohradili, že spoločnosť hľada tu všetko existuje a to je teda voľba demokratického politického zriadenia a teda všetkých tých záväzkov, teda ústavy, ktorá hovorí o rovnosti a všetkých tých záväzkov, ktoré z toho vyplývajú. Čiže toto som potrebovala ako keby zaramcovať v tej diskusii. Tento okrúhly stôl napokon slúžil k tomu, aby bolo predložené uznesenie na vládu, v ktorom sa stalo to, že teda už aj tá úloha sa zrušila, aby bol ratifikovaný do roku 2016 a bolo prijaté uznesenie, ktoré znie, teda, že sa má sledovať verejná diskusia, priebežne moderovať a potom sa má predložiť na rokovanie vlády návrh na ratifikáciu, až keď bude vyhodnotená táto verejná a odborná diskusia. A samozrejme, nebol uvedený termín splnenia úlohy. Bolo to zdôvodnené tým, že ratifikácia dohovoru spoločnosti vyvoláva principiálne rozpory a že si vyžaduje náročnú, hlbšiu a časovo náročnejšiu diskusiu a preto teda nevideli dôvod na pokračovanie v procese ratifikácie. Ako vidíte, proste to postupné to, ako keby tá metóda, ako išla celá tá retorika od začiatku teda od toho hrdého hlásenia sa až teda od toho postupného posúvania tých termínov až teda takému, ako necháme to tak a budeme vyhodnotovať odbornú diskusiu. Celkom by ma zaujímalo, akým spôsobom sa táto verejná diskusia vyhodnocovala. Na základe nie sa teda robilo ustanovenie, už ale ani toho sme sa teda nedočkali. V tom čase teda, v čase horúceho leta augusta 2017, celú tú situáciu teda ešte vyhrotila Slovenská národná strana, ktorá v tom čase ako koaličný partner podmienila zotrvanie vo vláde odmietnutím ratifikácie. Takže to bola situácia v roku 2017. Na chvíľu to utichlo, ale nie na dlho. Už začiatkom februára v roku 2018 sme tu mali vyhlásenie najvyšších predstaviteľov kresťanských cirkví. To bol ten známy list tých 11 cirkví. Žiadali a teda ideme znovu o kus ďalej, hej, do
žiadali zastavenie ratifikácie, teraz žiadali, aby Slovenská republika stiahla svoj podpis pod dohovoru. Na to samozrejme reagovali aj osobnosti znútra, alebo priamo z cirkvi, aj z cirkevného akademického prostredia, ktorí sa ohradili voči tomuto vyhláseniu a teda obrátili sa na veriacich ľudí, aby sa pripojili k ich vyjadreniu. Hovorím to aj preto, lebo často zaznieva, alebo vo verejnosti a médiá častokrát bohužiaľ tento diskurs potvrdzujú, ako keby všetci veriaci ľudia boli proti Istanbulskému dohovoru, čo nie je pravda. A teda preto som chcela aj pripomenúť práve túto reakciu. Nasledovala teda konferencia tlačová, kde premiér krajiny, ktorý povedal a prichádza teda prvý krát sa nám tu vo veľkom objavuje priamo z premiéra, že ústava, alebo istanbulský dohovor je v rozpore s ústavou Slovenskej republiky a že povedal, že nikdy nedá súhlas, aby teda bol predložený na ratifikáciu, pokiaľ nebude tento súhlas s ústavou zabezpečený, pričom premiér nikdy nepovedal, v čom vidí ten priamy rozpor s ústavou Slovenskej republiky. A na to teda SNS vyzvilo toto stanovisko a žiadalo priamo vzatie podpisu Slovenskej republiky pod dohovoru. Samozrejme, my sme hneď na to reagovali. Hovorili sme o tom nielen my, ale mnohí aktéri. My sme na Rade vlády prijali uznesenie, kde sme teda upozornili, že stiahnutie podpisu je naozaj bezprecedentný akt, ktorý by aj spochybnul nasledovanie našej krajiny. Teda sme žiadali, aby sa predseda voči týmto výzvam postavil a neustupoval. A toto považujem za ďalší dôležitý moment, možno keď budeme ďalej diskutovať o tom, že prečo sa toto všetko stalo, ako je možno, že sa to stalo, tak jedna z tých vecí je, že ako keby politickí predstavitelia a predstaviteľky tejto krajiny naozaj sa nepostavili proti všetkým tým demagogickým a zavádzajúcim výkladom Istanbulského dohovoru, tak ako tomu bolo napríklad v niektorých európskych krajinách. A teda namiesto toho, aby to odmietli a aby jasne začali s kampaniami, kde by vysvetlovali Istanbulský dohovor, tak to neurobili, naopak tomu ustupovali a menili teda tú svoju retoriku. No a máme tu teda rok 2019 a 2012, ktorý ako bol pomerne smutným rokom, čo sa týka Istanbulského dohovoru. Je veľmi smutné, že sa tak stalo v situácii, kedy bolo tesne pred prezidentskými voľbami v roku 2019, kedy predložila Slovenské národné, alebo poslanci a poslankyne Slovenskej národnej strany predložili do parlamentu návrh k Istanbulskému dohovoru, kde teda žiadali vládu Slovenskej republiky, aby nepokračovala v procese smerujúcom k ratifikácii a aby teda Slovenská republika vykonala všetky úkony súvisiace s oznámením Rade Európy, že sa nestaneme zmluvnou stranou dohovoru. Takže to bolo deň pred voľbami, to bolo v piatok a v sobotu teda prebehli prezidentské voľby. Hovorím to opäť preto, lebo sa to stalo, práve Istanbulský dohovor opäť bol využitý práve na takéto politické boje a na to, aby si Slovenská národná strana ako keby nahnala tú časť tej svojej voličskej základne. Bohužiaľ, stojí na poslancov a poslankým tento návrh odhlasovala. Potom nasledovali teda pomerne zložité právne výklady toho, čo toto uznesenie znamená, kde teda zase právnička odborníkov na medzinárodné právo teda tvrdila, ale aj na teda na vnútroštátne právo tvrdila, že sa tam objavali tie diskusie, že je to len ako stanovisko vlády, nemajú čo zavezovať prezidenta, teda potom prezidentku Slovenskej republiky a tak ďalej, čiže viedla sa pomerne zložitá debata. Keďže to nebolo v zásade vykonateľné alebo jasné, čo s tým ďalej, tak samozrejme tí protiútoky pokračovali znovu dva dni pred voľbami a teraz sme už v roku 2020 vo februári pred voľbami do Národnej rady. Opäť Istanbulský dohovor sa stal ako keby tou diskurzívnou rozbuškou v tom predvoľbnom súboji. A teda parlament opäť odmietol Istanbulský dohovor. Ak si pamätáte, bola to pomerne absurdná situácia, kde oni ako
síce menili, menili to uznesenie, že vlastne ani ho správne nenaformulovali, ale zase kde ich museli upozorňovať. Takže chcem iba tým povedať, že nebol to štandardný proces príjmania rozhodnutia. Boli tam porušené viaceré zákony. Bolo to v rozpore s rokovacím poriadkom, ktorý hovoril o tom, že ak teda sa ide rokovať o medzinárodnej zmluve, tak Národná rada by ho mala mať k dispozícii na uznesenie minimálne 30 dní, vopred, čo samozrejme bolo neustále, nebolo dodržané a napokon teda parlament, to uznesenie bolo naformulované, takže parlament nevyslovil súhlas s ratifikáciou istanbulského dohovoru, teda v nadväznosti na toto rozhodnutie potom v marci prezidenta odoslal list Rade Európy, kde informuje, že Slovenská republika sa nestane jeho zmluvnou stranou. A pritom to odôvodnenie prezidentskej kancelárie bolo, že citujem, keďže nevyhnutnou podmienkou ratifikácie je vyslovenie súhlasu Národnej rady, k tomu nedošlo, nebude teda dohovor prezidentkou ratifikovaný. Takže toto je ako keby, toto sa nám udialo v tom časovom slede od roku 2013 doteraz. Čo ďalej s istanbulským dohovorom? Samozrejme, to, čo sa udialo, neznamená proste nejaký ako koniec. Samozrejme, každá demokratická vláda, asi iná ako súčasná, môže prísť a môže teda dohovor ratifikovať. My sme, keď sme sa pozerali, aj naša organizácia teda spolupracuje v rámci Erasmu na jednom projekte, ktorý sa snaží nájsť aj nejaké stratégie toho, ako sa vyrovnávať s týmto protirodovým diskurzom, tak ukazuje sa, že veľmi dôležitá je ako keby podpora mimovládnych organizácií. Práve medzinárodné autority, ako je Organizácia Spojených národov, Rada Európy, Európska únia a takisto aj viaceré výskumy poukazujú na to, že tými hlavnými katalizátorkami zvyšovania úrovne sú práve ľudskoprávne feministické organizácie. Preto je dôležité investovať do ich rozvoja a udržateľnosti. Čiže to je jeden spôsob a to je podpora mimovládneho sektora feministických organizácií. Takisto ďalším kľúčovým bodom v tomto momente je spolupráca. Spolupráca všetkých prodemokratických, ak to tak nazvem, alebo všetkých aktérov, ktorí rozumejú otázkam rodovej rovnosti. A naozaj v tomto čase teda ťažkých útokov na rodovú rovnosť nie je možné sa posunúť bez tej jednoznačnej spolupráce. Možno by pomohla, určite by pomohla, alebo to, čo pomohlo v niektorých krajinách, čo som to aj spomínala, je teda nejaký jasný postoj, význam tých výrazných politických a iných aktérov, ktorí by teda naozaj mali veľmi vyjadriť jasný postoj podpore istanbulského dohovoru a teda tým svojim postojom pomáhať upokojovať tú situáciu a naozaj vysvetľovať o tom dohovor je. Ďalšou veľkou alebo kľúčovou otázkou, ja to nemôžem teraz všetko otvoriť, lebo to by bolo akože na strašne dlhý čas, ale to je zodpovednosť médií, alebo to, čo sa udialo totižto na Slovensku, vo veľkej časti, teda k tomu prispeli aj médiá. My teraz momentálne s mojou kolegyňou Pavlou Vilard robíme mediálnu analýzu istanbulského dohovoru a práve pozeráme sa presne na to obdobie, ako médiá informovali o tej situácii, keď tu boli voľby a presne keď sa prijímalo to uznesenie proti istanbulskému dohovoru. Ukázalo sa z tej kvantitatívneho hľadiska, že najviac tých informácií bolo šírené práve prostredníctvom médií, ako je Postoj a iné konšpiračné weby tí naozaj napísali a vyprodukovali najviac tých článkov o istanbulskom dohovore. Ale čo je zaražajúce, alebo o čom by sme teda mohli v budúcnosti diskutovať, je o tom, čo robili mainstreamové médiá a ako sa k tomu mainstreamové médiá postavili, pretože pokiaľ ďalší tí aktéri, ktorý článkov bol denník N, denník SME a teda ak odpočítam konšpiračné médiá a teda spravodajské weby, tak to bol denník Pravda. Nemáme ešte teraz 100% výsledky, tie budú až o 2 týždne, ale z tých prvých zistení sa nám ukazuje,
že ani tieto mainstreamové médiá ako keby nezohrali tú svoju zásadnú rolu, ktorú tam mali zohrať, a teda to odmietnutie toho ako keby klasifikovania, že sú tu dva názorové prúdy, že sa im nedarilo vyvracať, alebo sa miestami ani nepokúsili, že robili také veci, že dáme ako keby dvom stranám hlas, ale tie dve strany, ja neviem, poviem vám to na príklade, zacitujem pána poslanca Pašku, ktorý proste povie absolútne klamstvo o istanbulskom dohovore, teraz na to nejde žiadna reakcia, ktorá by to vyvrátila, a ide iného politického aktéra, ktorý síce niečo povie na podporu istanbulského dohovoru, ale vôbec nevyvráti to klamstvo. Hej? Čiže myslím si, že tá zodpovednosť aj mainstreamových médií, ako keby iné rámcovanie, spôsob písania alebo informovania o istanbulskom dohovore by teda pomohol. A práve ďalšou teda tou veľkou diskusiou je budovanie občianskej angažovanosti, ako keby vytvárať tlak z dola, alebo pomáhať naozaj budovať tú občiansku spoločnosť z dola a teda vytvárať to, ako keby ten, sa hovorí ten sandvičový efekt, že tá zmena pôjde aj z dola, aj z hora, aj zo strany politických aktérov a teda aj zo strany samotných občanov a občanov, ktorí sa budú dožadovať istanbulského dohovoru. Čiže to dávam len tak, ako keby skôr do diskusie, samozrejme, že tých faktorov je tam o mnoho viac. A ja teda už iba, možno sa teda vrátime v diskusii k tomu, toto sú zatiaľ nejaké prvé návrhy. A vrátim, ja už myslím, zakončila teda ten môj príspevok tým, čo povedal komisár pre ľudské práva, ktorý naozaj povedal, že táto kritika rodu má čoraz škodlivejší účinok na ochranu tých práv, najmä práv žien a LGBTI ľudí v Európe. Ľudskoprávny svet sa musí aktivnejšie zaoberať touto kritikou a využívať dôkazy a vedecké výskumy na odhalenie mýtov, dezinformácií a na prekonanie obáv. Sekulárni a náboženskí kritici a kritici rodovej ideológie majú právo na vlastné názory a môžu ich vyjadrovať, ale nemali by mať dovolené oklisťovať individuálne práva v mene ich viery. Nemalo by im byť tam umožnené zastaviť pozitívny vývoj, uznávanie a riešenie rodovej nerovnosti a ignorovať realitu rodovej rozmanitosti alebo vývoj európskeho práva v oblasti ľudských práv. Čiže toto je pre mňa ako keby taký ten záver, o ktorom by sme teda mohli tiež viesť diskusiu, že ako to dostať do praxe a čo robiť s tým. Dobre, ja ďakujem veľmi pekne za pozornosť a dúfam teda, že ešte v rámci otázok sa budeme môcť niektorým veciam vrátiť. Adi, ďakujeme veľmi pekne za tvoju úžasnú a vyčerpávajúcu a všetko obsiahnutú prezentáciu. A teraz by som poprosila Veroniku Valkovičovú, keby ona mohla pristúpiť k jej časti. Mm-hmm. Ďakujem veľmi pekne. Dúfam, že vidíte... zlý slide. Vidíte prvý slide prezentácie? Áno, vidíme. Super. Ja by som takto na úvod ešte vlastne chcela povedať, že ja sa na Inštitúte pre výskum práce a rodiny venujem téme sexuálneho obťažovania. Táto prezentácia je venovaná opozícii a mobilizáciám proti istanbulskému dohovoru. Ja sa vlastne na Fakulte sociálnych a ekonomických vied Univerzity Komenského aj na Univerzite v Antwerpách venujem tzv. Protirodovým mobilizáciám a retorike, tzv. Retorike rodovej ideológie a toho, akým spôsobom v podstate táto retorika funguje v rámci sociálnych hnutí a politických mobilizácií. A o tomto bude v podstate aj táto prezentácia. Pokúsim sa v podstate tú mobilizáciu proti istanbulskému dohovoru vsadiť do tej politologickej literatúry, ktorú v podstate máme o týchto fenoménoch. Budem hovoriť tiež, ako Adriana vlastne spomínala, nejaký demokratický ústup, ako tomu hovoríme v podstate. A tiež budem o tom hovoriť ako o nejakej mobilizácii reakčných sociálnych hnutí. Na úvod možno by som ešte chcela poďakovať kolegyniam a aj kolegom, ktorí sa vlastne venujú týmto mobilizáciám aj v celej Európe, aj na Slovensku. Ja veľmi aktívne spolupracujem so Zuzanou Maďarovou a Veronikou Maďarovou na svojej práci, ale aj Zuzana Očenašová sa tiež venuje vlastne tejto téme. Hodne veľa čerpám aj z jej poznatkov. Takže prešla by som na druhý slajd, dúfam, že ho vidíte.
Super, dobre. Ja len som v podstate chcela nadviazať na Adrianu. Ona poskytla taký naozaj veľmi dobrý a detailný pohľad na tie mobilizácie proti Istanbulskému dohovoru medzi tými politickými aktérmi na Slovensku. Naozaj iba taký veľmi rýchly prehľad, ako v podstate tie mobilizácie postupovali na Slovensku. Slovensko naozaj bolo medzi prvými krajinami, ktoré podpísali dohovor v roku 2011. Tá mobilizácia v podstate začala na takej marginálnej úrovni, že tí aktéri hlavne akoby v tomto ohľade okrajoví začali veľmi aktívne v podstate lobovať už potom 2013 proti Istanbulskému dohovoru aj za pomoci retoriky rodovej ideológie. Ako Adriana spomínala, v 2013 bola v podstate prvá mobilizácia politických aktorov z občianskeho sektoru, vznikol ten list, ktorý spomínala. V roku 2014-15 sme ešte stále mohli teda vidieť nejaké iniciatívy aj zo strany vlády, ktorá sa zaviazala v podstate ratifikovať dohovor, teda v rámci akčného plánu prevencie a eliminácie násilia na ženách existoval záväzok ratifikovať dohovor a možnosť voľby a aj niektoré organizácie verejného sektoru ako koordinačno-metodické centrum v tej dobe aktívne vystupovali v podstate za Istanbulský dohovor a snažili sa vysvetľovať obsah Istanbulského dohovoru. Potom v podstate už v roku 2018 prichádzame do toho obdobia prehlásenia cirkví. Vtedy médiá v podstate, ako Adriana spomínala, médiá naozaj prišli s tou správou od premiéra, že vláda nepredloží dohovor. On tam akoby tak jemne naznačoval, že ide o nejaký nesúlad s ústavou Slovenskej republiky, moc sa teda k tomu nevyjadroval. A toho v podstate sa už toho vyhlásenia kresťanských cirkví, tej pozície, tej dominantnej pozície premiéra a jeho politickej strany sa v podstate chytili aj iné strany, ktoré toto vnímali ako otvorený priestor, ako otvorenú bránu, takzvané okno príležitostí a v podstate tam už sa začalo to obdobie od jary 2019, ktoré spomenala aj Adriana. Dôležité je povedať, že retorika rodovej ideológie bola v podstate prítomná v celom tomto procese aj počas tých deliberácií v Národnej rade Slovenskej republiky od naozaj rôznych aktérov. Ja sa k tomu ešte dostanem, akým spôsobom v podstate aj v iných krajinách táto retorika funguje na mobilizovanie proti Istanbulskému dohovoru a ako to fungovalo aj v Národnej rade vlastne v marci 2019. Takže tu by som veľmi rýchlo, keď hovoríme o mobilizáciách voči Istanbulskému dohovoru a o retorike rodovej ideológie, nehovoríme naozaj o čisto slovenskom fenomene. Retorika rodovej ideológie nie je už ani len európskou špecialitou, objavuje sa v Latinskej Amerike, v Južnej Amerike. V podstate ani tie mobilizácie proti Istanbulskému dohovoru nie sú v strednej Európe výnimočné. Tu je, dúfam, že updatovaná mapa zelených krajín, ktoré dohovor ratifikovali, žltých krajín, ktoré ho podpísali. A naozaj v mnohých týchto krajinách, ktoré sú žltou farbou, dochádza k nejakým formám opozície, aby nedošlo v podstate k ratifikácii. Poľsko je taká špecifická krajina, že tam došlo aj k ratifikácii a momentálne vlastne v roku 2020 vláda vyhlásila, ešte sa k tomu vrátim, prehlásila, že začína vlastne proces odmietnutia Istanbulského dohovoru úplne. Takže v podstate ja by som prešla možno k nejakým vybraným krajinám, keď hovoríme o tej retorike rodovej ideológie s ohľadom na Istanbulský dohovor. Uvažovala som naozaj o tom, že ktoré krajiny akoby tak vypichnúť, o ktorých hovoriť. Rozhodla som sa pre tieto, nejakým spôsobom mi teda prídu komparatívne vhodné, alebo tie prvky sú veľmi, veľmi podobné toho, čo zažívame vlastne na Slovensku. Tá literatúra o tých mobilizáciách vlastne hovorí ako o reakčnej politike vlastne, že reaguje na nejaký akoby progres vo verejných politikách. A v podstate hovorí o tom, že v mnohých európskych krajinách túto reakčnú politiku iniciovali občianske a záujmové združenia, hovorí o ultrakonzervatívnych organizáciách, v niektorých krajinách organizácie mužov a otcov, napríklad v Českej republike, kostoly a cirkvi, organizácie na ochranu rodiny, práva rodičov, toto tiež spomínala Adriana vlastne v slovenskom kontexte. Keď sa pozrieme možno na tú situáciu v Poľsku, ako som spomenula,
tie mobilizácie proti dohovoru vlastne začali už pred ratifikáciou, to bolo pred rokom 2015, vtedy Poľsko ratifikovalo dohovor. Retorika rodovej ideológie sa ale vlastne v kontexte dohovoru objavila už v roku 2012. V 2013 prišiel v krajine veľmi známy Pastierský list, ktorý operoval s týmito naratívmi a retorikou. Napríklad tam akoby veľmi rýchlo došlo k mainstreamovaniu medzi hlavnými politickými aktérmi, vyslovene s politickými poslancami, poslankyňami v stranickej politike. Napríklad v roku 2014 bola založená v Sejme parlamentná skupina Stop rodovej ideológii, ktoré hlavnou agendou v podstate boli mobilizácie proti tomuto dohovoru. A ako som spomínala, v roku 2020 vláda prehlásila, že odstúpi od dohovoru. Tak trochu ich v podstate zabrzdili súčasné protesty v Poľsku a debata okolo reprodukčných práv, ale vyzerá to tak, že pokračujú v podstate s týmto ďalej. Zatiaľ som nezaregistrovala, že by sa nejakým spôsobom posunuli. Uvidíme, čo sa bude diať na začiatku roka. Ukrajina je veľmi zaujímavým príkladom pre mňa. Podpisu došlo v roku 2011. Doposiaľ nedošlo vlastne k ratifikácii. Tie mobilizácie iniciovali náboženské skupiny tzv. Rada cirkví, ktoré existuje v Ukrajine a boli totiž aktéri radikálnej pravice. V roku 2016 odmietol parlament ratifikáciu, ale pokračovali aj občianske a záujmové združenia s rôznymi petíciami v roku 2017 a 2018. Pre mňa zaujímavý príklad tej mobilizácie v Ukrajine je to, že v súčasnosti ukrajinská vláda má značne proeurópsky orientované tendencie. A táto mobilizácia, ktorá ide proti zo strany týchto náboženských elít, ako politických elít a skupín radikálnej pravice, nie je antieurópska. Ona len hlása, že Európska únia a Európa ako taká je kresťanská, je založená na tradíciách kresťanstva a kresťanskej morálky a preto aj Ukrajina by mala patriť vlastne k Európskej únii, ale Istanbulský dohovor už tým pádom nie je vlastne európsky. Že to nespadá akoby do toho rámca nejakého európskeho progresu. Chorvátsko, veľmi podobná krajina, tiež v podstate dohovor podpísala vlastne v roku 2013, ratifikovala 2018. Retorika rodovej ideológie sa tak ako na Slovensku objavila vlastne počas referenda, dominantne počas referenda v mene rodiny v roku 2013, to referendum iniciovala nezisková organizácia, tak ako u nás, v spolupráci s cirkvami. To referendum bolo úspešné, a keďže tam je inak nastavené hodne nízke kvórum, a došlo k zmene ústavy takým spôsobom ako u nás v roku 2014. V súčasnosti v Chorvátsku veľmi aktívna skupina je Pravda o Istanbulskom dohovore, ktorá organizuje konferencie, protesty, modlitebné stretnutia. Pre mňa osobne je táto organizácia veľmi podobná slovenskej iniciatíve Zastavme zlo z Istanbulu. Veľmi podobná. Bulharsko asi v literatúre najčastejšie spomínaná krajina s ohľadom na Istanbulský dohovor, podpísaný v 2016. Retorika sa objavila až v roku 2018. Môj kolega, ktorý pracuje na tomto v Bulharsku, veľmi aktívne o tom píše, že naozaj retorika rodovej ideológie neexistovala. V Bulharsku do roku 2018 nikto o tom ani nechyroval. Prišlo to až s ratifikáciou dohovoru. Tá mobilizačná kampáň bola vedená Asociáciou pre spoločnosť a hodnoty, tiež organizácia občianskeho sektoru, ktorá vlastne bola najznámejšia tým, že rámcovala Grevio ako nové gestapo, že to bol v podstate ten akoby najdominantnejší naratív, že tento akoby kontrolný mechanizmus vyslovene je nejaká forma autoritárskeho zriadenia. K tejto iniciatíve, k týmto opozíciám sa pridala aj Bulharská strana sociálnych demokratov, znie to veľmi známo. A v roku 2018 tiež Ústavný súd Bulharska rozhodol, že dohovor je protiústavný, pretože nie je vlastne v súlade s definíciou muža a ženy v ústave. A v podstate Ústavný súd kladol dôraz na to, že ako je rod definovaný. Mali špecifický výklad toho, čo znamená rod podľa Istanbulského dohovoru. Budem sa tomu ešte venovať vlastne aj v slovenskom kontexte. Akým spôsobom v podstate aj v Národnej rade sa hovorilo o tom, že čo to je rod.
v tej akademickej literatúre sa v podstate teda neustále objavuje tá otázka, že akým spôsobom tá retorika rodovej ideológie slúži vlastne tejto opozícii voči istanbulskému dohovoru. Moja študentka Veronika Maďarová sa v rámci svojej záverečnej práce venovala v podstate tiež tejto otázke a venovala sa analýzam 43. schôdze Národnej rady a rozprave, ktorá bola v Národnej rade 29. marca 2019 a tiež a pozerala sa v podstate na vyjadrenia opozičných politikov a političiek, poslancov a poslankyň, ktorí teda vystupovali proti istanbulskému dohovoru a tiež aj sa venovala tlačovým konferenciám týchto strán, ktoré v podstate zastávali opozičnú pozíciu a z jej analýz v podstate vyplynulo, že tá opozícia a to, čo vlastne predstavuje tá rodová ideológia v istanbulskom dohovore, vyplynuli také tri rámce. Takže ja vám teraz niečo o týchto troch najčastejších rámcoch poviem. Prvý rámec bol rozpor s ústavou Slovenskej republiky alebo právnym poriadkom. Takže prijatie dohovoru by vlastne znamenalo vo výsledku prijatie takých právnych noriem, ktoré nie sú v súlade s už existujúcimi normami, ale aj sociálnou realitou na Slovensku. A tieto normy, najčastejšie bola spomínaná ústava, sa týkajú heteronormatívneho spoločenského usporiadania. Keď hovorím heteronormatívny, mám na mysli, že heterosexuálny nie je len ten akoby najčastejší spôsob života, ten majoritný, ale aj ten dominantný, ktorý by mal byť akoby vyzdvihovaný a mal by byť dominantný, že ten želaný spôsob života. To znamená akoby heteronormatívny. Takže na jednej strane tam bola prítomná potreba udržiavania heteronormatívnej inštitúcie manželstva a potom heteronormatívna rodina. Mám tu jedno z vyjadrení. My garantujeme, že všetko to, čo je použiteľné, buď už tu máme v našich právnych predpisoch, alebo to zakotvíme do našich právnych predpisov, ak to dnes ešte nie je súčasťou právneho poriadku. Nebudeme rešpektovať a nebudeme púšťať ustanovenia, ktoré by zrazu hovorili o tom, že manželstvo môžu byť aj dvaja homosexuáli. Takže sa vlastne tiež okrem tohto ale objavujú obavy z vplyvu dohovoru na rodičovstvo, ako som spomenula, a tie vyplývajú z argumentu, že vlastne do právneho poriadku na Slovensku bude zakomponované iné ako biologizujúce ponímanie pohlaví, že vznikne teda nejaký koncept rodič 1, rodič 2, ktorý umožní vlastne neheteronormatívne rodičovstva. Takže tá potreba akoby udržiavania heteronormatívneho poriadku je tu veľmi dominantná. Ďalší, čo sa objavuje ako rámec, je konflikt spoločenských hodnôt a tradície. Takže prijatie dohovoru by znamenalo odburávanie stereotypov z výučby, čo je v konflikte s hodnotami a tradíciami na Slovensku. Jeden vlastne z príkladov takéhoto vyjadrenia je, nie je potrebné mať veľa fantázie, aby bolo možné predstaviť si situáciu, kedy by napríklad aj tradičné učenie katolíckej cirkvi, vrátanie jej učenia o kňazskej vysviacke, výlučne pre mužov mohlo byť vnímané ako tradícia založená na stereotypných roliach, áno, tam bolo. Takže v podstate ide o nejakú predstavu, že dochádza cez istanbulský dohovor k sociálnemu inžinierstvu, ktoré ovplyvňuje sociálnu prax na Slovensku v zmysle odstraňovania nejakých želaných hodnôt a tradícií a zároveň je tu ale ohrozenie autority rodičov vo výchove detí, že rodičia nebudú mať vlastne vplyv na to, čo sa v podstate deti na školách učia. A posledný rámec, taký hodne komplexný, s ktorým sme pracovali, sa týkal istou rôznych foriem vnímania sociálneho konštruktivizmu rodu. A to sa týkalo toho, že podľa poslancov a poslankyň dohovor obsahuje nejasné formulácie o rode a rodových stereotypoch, ktoré môžu viesť k individualistickému vnímaniu rodovej identity, ktorá je oddelená od nejakých biologizujúcich predstav o pohlaví, že toto sú muži, takýto sú, toto sú ženy, takéto sú. Podľa nich dohovor prezentuje alternatívne chápanie mužského a ženského pohlavia, čo vlastne prinesie rozpory v charakteristike partnerského spolužitia, nejaké rozpory v tom, ako už partnerstva fungujú na Slovensku. Takže poslanci a poslankyne vlastne odmietali niektorí veľmi aktívne, veľmi explicitne koncept rodovej identity, a veľmi explicitne hovorili o neuznaní nejakých požiadaviek trans ľudí a ich aktivizmu, ale stretávame sa tu aj vlastne s odmietaním rámcovania násilia ako rodovo podmieneného. Takže poslanci a poslankyne tvrdia, že formulácie v dohovore rámcujú násilie ako problém, ktorý sa týka len žien, čo im
príde problematické. Nie je pritom, tu mám jednu citáciu, nie je pritom celkom zrejme, z akého dôvodu je nevyhnutné venovať takmer výlučnú pozornosť len jednému pohlaviu. Takže v podstate tu sa akoby v tomto rámci sa často objavujú veľmi nepresné a vágne vyjadrenia poslancov a poslankyň o tom, ako presne v podstate sú časti dohovoru venované rodu a rodovým stereotypom. Takže v podstate toto im umožňuje vytvárať hypotetické scenáre a potenciálne ohrozenia. Takže keď sa pozrieme na tieto akoby tri rámce najčastejšieho rámcovania argumentov proti Istanbulskému dohovoru, tak si dokážeme odpovedať akoby na otázku, že čo na základe vyjadrenia poslancov a poslankyň je tá rodová ideológia s ohľadom na Istanbulský dohovor. A môžeme teda povedať, že podľa nich sú to politické požiadavky, ktoré sa cez nástroje sociálneho inžinierstva, ako ho pomenovávajú, čo je v podstate vzdelávanie a legislatíva, snažia o zmenu hodnôt a sociálnej praxe na Slovensku, hlavne smerom k odstraňovaniu heteronormativity. Toto je nejaký ten rámec toho, čo sme v podstate boli schopné vnímať, že akým spôsobom v podstate je rámcovaná tá rodová ideológia, ktorá je podľa poslancov a poslankyň prítomná v Istanbulskom dohovore. A práve cez to evokovanie nejasnosti a hrozieb sa im v podstate darí navodzovať dojem, že Istanbulský dohovor je súborom takýchto politických požiadaviek. Práve akoby to vytváranie vlastne tých potenciálnych scenárov, môže sa stať, mohlo by byť, nevieme, ako to bude, čo keď sa stane, tak toto v podstate vedie vlastne k evokovaniu obáv z toho, že naozaj Istanbulský dohovor je v podstate akoby sociálnym inžinierstvom, ktoré povedie ku odstraňovaniu heteronormatívneho manželstva a rodiny. Takže by som sa vlastne týmto posunula ďalej a pozerala sa tak nejak viac vlastne do tej literatúry politologickej, ktorá sa venuje retorike rodovej ideológie ako nástroju reakčnej politiky. Ešte taká akoby vsúka, ktorú tu nemám na tomto slajde, je dôležité povedať, že koncept rodovej ideológie, akým sa vlastne využíva v tejto reakčnej politike v súčasnosti, jeho podstata, jeho základy vlastne vznikli v 90. rokoch v zahraničnej a vnútornej politike Svätej stolice, ktorá vlastne sa snažila reagovať v 90. rokoch na rozvoj politik rodovej rovnosti na medzinárodnej úrovni, ale aj politik reprodukčného zdravia, napríklad s ohľadom na Pekingskú akčnú platformu. Došlo ale v podstate k tomu, napríklad keď sa pozrieme na najznámejšiu vlastne lexikon Pápežskej rady pre rodinu v 2003, ten v podstate spomína rodovú ideológiu, ale aj v 2015 stále pápež František ešte hovoril o tom, že rodová ideológia je vlastne je forma kolonizácie. Ale došlo k nejakej forme akoby sekularizácie tejto retoriky, pretože ju začali využívať politickí aktéri, ktorí nie sú nevyhnutne konfesijného charakteru, ako by sme povedali. Že aj v mnohých európskych krajinách, aj na Slovensku sa tá retorika v podstate postupne dostávala cez do mainstreamu, akoby cez aktérov občianskeho sektoru s nejakým konfesijným backgroundom. Ale uchycovala sa veľmi rýchlo aj u politických aktérov, ktorí sa vyznačujú tiež znakmi populistickej retoriky alebo radikálnej pravicovej, extrémnej pravicovej retoriky. Pozeráme sa na to v teórii tak, že ide akoby o nástroj reakčnej politiky. Reakčnej preto, lebo sa objavuje ako odpoveď vlastne na nejaké emancipačné požiadavky, ktoré sa týkajú pohlavia, rodu a sexuality. Zaujímavé ale je, že prichádza s vlastným poznaním, akoby, že veľmi často je evokované, sa hovorí o výskume, je tam snaha o sekularizáciu akoby tejto retoriky, aj cez to navodzovanie, že ale my tu máme poznatky, akoby v tom rámci, že je to evidence-based, že máme poznanie o tom. Takže tam sú rôzne akoby snahy o sekularizáciu tej retoriky. Dôležité je povedať, že tá retorika je symbolickým tmelom, ktorý v podstate, ako autorky Kovač a Marie Poim v podstate píšu, ten nástroj slúži na pomenovanie naozaj rôznych opozícií, rôznych aktorov, môžeme to vidieť aj v Európe. Je známy, v podstate tá retorika je známa svojou versatilitou a flexibilnosťou, ktorá je veľmi užitočná aktorom naozaj na rôznych akoby ideologických, na tej akoby ideologickej linke. V Latinskej Amerike napríklad lavicoví aktéri využívajú retoriku rodovej ideológie, takže akoby hovoriť o nejakých
je skôr je dôležité hovoriť akoby o tej flexibilite a pozerať sa na to, akými rôznymi spôsobmi v podstate tá retorika slúži. Elizabeth Corridor sa v podstate venuje tomu, že aké sú, napísala takýto zoznam, že aké zámery aktérov, ktorí využívajú retoriku rodovej ideológie, sme mohli zatiaľ pozorovať. A hovorí o týchto akoby piatich najčastejších zámeroch. Prvým je odmietanie postulátov o hierarchickej konštrukcii rasových, rodových, heterosexuálnych štruktúr. To sme mohli vidieť aj pri tom istanbulskom dohovore na Slovensku. Odmietanie rodovej podmienenosti násilia napríklad spadá do tohto. Ďalej je esencializovanie rodu, biologizovanie rodu, odňatie legitimity rodovým a queer teóriám, potom snaha narúšať globálne a lokálne pokusy o rodový mainstreaming, gender mainstreaming, bránenie rozvoja niektorých politik rodovej rovnosti, vrátanie politik zameraných na práve LGBT ľudí, v niektorých krajinách dominantne proti politikám zameraným, proti právam LGBT ľudí a nakoniec presadzovanie heteropatriárnych konceptov pohlavia, rodu a sexuality. Nedávno som čítala o tomto text, ako sa toto deje v Turecku, práve vďaka retorike rodovej ideológie. Takže by som sa v podstate posunula ďalej s tým, že ak máme hovoriť, literatúra politologická sa v podstate už v tomto bode pozerá na to, ako na súčasť reakčných sociálnych hnutí. Vedie sa debata o tom, že či zažívame niečo ako konzervatívne alebo reakčné sociálne hnutia. Stále je to veľmi diskutovaná téma. Keď sa pozrieme vlastne na to, že čo je tá reakčná alebo aj sporová politika, to tak môžeme prejaviť. Tá sa vlastne objavuje podľa niektorých autoriek opakovane, keď sa vlastne progresívnym hnutiam podarí dosahovať ich požiadavky. Je ale debata v podstate o tom, že či naozaj je to tak, že či akoby tie hnutia reagujú iba na to, čo sa deje v tej krajine, alebo je možné, že reagujú aj na nejaké európske trendy, napríklad v prípade Bulharska naozaj môžeme hovoriť o tom, že išlo skôr o reakciu aj akoby na európske trendy. V zásade ide ale o politický fenomén, kedy sa v podstate, ak hovoríme o sociálnom hnutí, títo aktéri snažia ovládnuť miesta moci. To znamená, že napríklad v prípade Slovenskej republiky vidíme tú retoriku už v Národnej rade alebo potenciálne na ústavnom súde, ak hovoríme o Bulharsku. A je tam istá snaha zvrátiť vlastne rozvoj týchto politiky s tým smerom. Tiež môžeme hovoriť, že ide o prejav tzv. Demokratického ústupu. Ešte mám jeden slajd práve o tomto. Práve v oblasti politik rodovej rovnosti. Ak teda máme hovoriť o nejakom reakčnom sociálnom hnutí, tak nevyhnutne to vychádza aj z toho, že naozaj vidíme mobilizácie vo všetkých kútoch sveta. Táto fotka, ktorú tu mám, je z Chile napríklad. Je dôležité ale si klásť otázky, že čo takéto reakčné hnutie prináša, čo už prinieslo a čo môžeme vlastne očakávať. A tá literatúra v podstate hovorí o tom, že jedným z aspektov je retrogátny cieľ obnovy minulosti. To sme mohli vidieť aj pri tých debatách o istanbulskom dohovore v Národnej rade. Je to obrana tradícií, obrana stereotypov ako efektívnych, užitočných, zaužívaných, takých, ktoré vychádzajú z nejakej histórie a takých, ktoré sú užitočné pre nejaký kolektív. Potom je tam mimoriadna výzva pre dominantný scenár. Ja si myslím, že tam mi chýba slovo. Myslím si, že odmietnutie medzinárodnej dohovoru je naozaj formou výzvy pre nejaký dominantný scenár. Hlavne s ohľadom na to, ako Adriana vlastne spomínala, že ak hovoríme o nejakej politike sendvičovania a v tej krajine naozaj či už CEDAW alebo nejaké iné skúsenosti s európskymi politikami prispievali k rozvoju tých politik rodovej rovnosti, tak toto je naozaj forma spiatočky s ohľadom na nejaký rozvoj politik rodovej rovnosti. Potom je tam prekročenie prahu pre vstup do verejného priestoru. Tam hovoríme vlastne presne o tom ovládnutí, snaha ovládnuť miesta moci. Je tam napríklad prítomnosť retoriky v Národnej rade alebo prítomnosť tejto retoriky vo verejnoprávnych médiách. To je tiež vlastne jeden z tých faktorov. A potom je tam emotívny prvok nostalgie, utiekanie sa k minulosti, ochrana detí. Práve akoby to retorické rámcovanie rodovej ideológie, nech už to znamená čokoľvek pre kohokoľvek, ako niečoho, čo ohrozuje vlastne deti, je veľmi silným prvkom v mnohých európskych krajinách.
A tu je vlastne ten emocionálny prvok sa často v podstate lepí práve na to vnímanie hrozieb, potenciálnych ohrození a čo to môže znamenať pre ďalšie generácie. A môj obľúbený bod, ktorý vnímam ako veľmi dôležitý a často sa nad ním vlastne zamýšľam, je prelamovanie tabu ako nová politická stratégia. Ja osobne ako jednu z dominantných bodov prelomenia tabu vlastne vnímam to, že individuálne ľudské práva, aj pri tom skúmaní tej retoriky v Národnej rade sme to mohli vidieť, že individuálne ľudské práva v podstate už nie sú cieľom. Cieľom je vlastne obhajoba kolektívnych práv. A tie kolektívne práva môžu byť akoby vnímané rôznym spôsobom, že napríklad práva rodiny, hej, sú nad právami žien, ktoré zažívajú násilie proste v rodine, alebo práva väčšiny sú proste nad právami menšiny. Takže toto prichádza vlastne s tou retorikou, takéto narušanie tabu toho, že individuálne ľudské práva sú vlastne naozaj akoby súčasťou demokratických zriadení. A tým sa vlastne dostávam k poslednému slajdu, pretože v podstate v tejto literatúre sa hovorí o týchto mobilizáciách aj ako o forme tzv. Demokratického ústupu, democratic backsliding, ja si to rada prekladám ako ústup. O čo v podstate ide, ako Adriana vlastne spomínala, že ide o nejaké rozkladanie demokratických inštitúcií, a keď to rozkladanie vlastne prichádza v politikách rodovej rovnosti, že je to ten varovný prst, prepáč, že ťa citujem teraz, ale príde mi to veľmi vhodné. Ten demokratický ústup je nejaká forma odmietania, opomínania nejakých predchádzajúcich záväzkov voči rodovej rovnosti. Je to postupný proces odburávania demokratických výdobytkov a rozkladania vlastne existujúcich štruktúr. Tento trend v podstate sa mu venujú politologičky a politológovia už nejakú dobu, keďže v podstate začína sa aktívne objavovať po ekonomickej a finančnej kríze. Maďarsko a Poľsko bývajú vlastne krajiny, ktoré najčastejšie sú, ktorým sa venuje pozornosť práve z ohľadom na demokratický ústup. A tu je dôležité povedať, že súčasťou tohto demokratického ústupu je zmenšujúci sa priestor pre politickú občiansku participáciu. Že v podstate v niektorých krajinách je to zmenšovanie toho priestoru pre tie občianske organizácie, ktoré sa venovali rodovej rovnosti, a v niektorých krajinách je to vyslovene, že vytvorenie alternatívnej občianskej spoločnosti, ako v Maďarsku, ktoré sa snaží, kde sa vláda snaží podporovať. A kde môžeme, ale aj v iných európskych krajinách môžeme vidieť, že organizácie a inštitúcie verejného sektoru zrazu kooperujú s úplne inou sadou občianskych organizácií. Hej. Ide v podstate ale o oslabenie prítomnosti občianskej spoločnosti, ktorá presadzuje agendu rodovej rovnosti vo vzťahu vlastne k štátnym inštitúciám. O tomto by som tiež mohla hovoriť hodne veľa, ale tento demokratický ústup má akoby štyri najčastejšie procesy, ktoré sa dejú, a práve pri tom odmietaní a mobilizácii voči Istanbulskému dohovoru môžeme v mnohých krajinách vidieť vlastne všetky tieto štyri. My sme so Zuzanou Maďarov písali text vlastne k tomuto, akým spôsobom k tomuto dochádzalo v posledných rokoch na Slovensku, a práve vlastne to delegitimizovanie požiadaviek agenty rodovej rovnosti nám prišlo vlastne najdôležitejšie s ohľadom na to, ako sa na Slovensku narabalo s Istanbulským dohovorom. Takže to by bolo v podstate z mojej strany všetko. Dúfam, že som vám predstavila v takom veľmi rýchlom speed datingovom formáte tú politologickú literatúru, ktorá sa tomuto venuje. Ďakujem veľmi pekne. Tak veľmi pekne ďakujeme za tieto veľmi dôležité pomenovania situácie, za vlastne aj také možnosť prítomnenie tej celej terminológie, ako Adriane, tak aj Veronike. Bolo to mimoriadne, mimoriadne zaujímavé, dúfam, že aj pre všetkých. Mali sme teraz aj niekoľko otázok tu je, ale bohužiaľ my sme v takom časovom skoze teraz, skoro polhodinovom, že by to bolo už trošku neseriózne aj z našej strany vás tu nejako dlhšie zdržiavať. Takže ja by som rovno, ako tieto otázky by sme teraz nejako odložili snáď na budúce, možno písomne. Nakoniec sme stále všetci v kontakte, môžete sa obrátiť na nás alebo priamo na Adrianu a Veroniku, ak máte niečo, čo by ste ešte potrebovali vedieť. Môže to tak byť, hej?
Adriana Veronika. Ďakujeme veľmi pekne. A ja by som teraz uviedla, ako sa hovorí last but not least, diskusiu o tom, čo Dušana Karlovská nazvala, že taký náš každodenný život. Možno teraz by sa nastolila taká otázka, že vlastne to poradie tém, ako vzniklo. Priznám sa, že my sme o tom dlho diskutovali, už nechcem zdržiavať len o to, že nakoniec sme si museli hodiť kockou, pretože oni tak jedna na druhu nadväzujú, že nakoniec prioritné boli časové možnosti niektorých prezentérok. Takže teraz poprosím Dušanu Karlovskú z Fenestry a nevidím Mimami Polu Sejkovu, nevidím ju, dúfam, že ešte tu. Ospravedlňujem sa, takže veľmi ja vidím. S veľkým očakávaním sa pozrieme na náš každodenný život, ktorý je týmto všetkým ovplyvnený, poznačený, ale ktorý zažívame väčšinou všetky veľmi ťaživo. Takže poprosím vás. Nie sme spolu skoordinované, tak neviem, Poli, ktorá začne. So musíme takto online dohodnúť. Dobrý deň všetkým. Môžeme ísť za radom. Ty začni službami a ja ťa doplním v BŽD, hej? Môžeme to tak urobiť. OK. Dobre. Možno vo vzťahu... Takže ešte raz dobrý deň všetkým. Možno vo vzťahu aj k tým príspevkom, ktoré odzneli, len mám potrebu tak krátko nareagovať vlastne v priebehu konferencie, či už vo vzťahu k tej analýze súdnych rozhodnutí, alebo teraz vlastne príspevok Adriány a Veroniky k Istanbulskému dohovoru a vlastne k tým antirodovým prúdom. Ono toto všetko v podstate sa premieta a prenáša do toho každodenného praktického života. A to vlastne na viacerých úrovniach. Jednak v aktuálnej situácii pandémie tá situácia vytvorila viacero paradoxov. Na jednej strane v tej prvej vlne pandémie sa pomerne intenzívne komunikovala téma násilia, čo ale sme mohli vidieť, že pomerne výrazne sa posúvala do retoriky domáceho násilia a čím ďalej, tým menej vlastne sa hovorí o ženách zažívajúcich násilie ako špecifickej skupine v zmysle, akože príčin násilia, o ktorých všetky teda vieme pozadia, ale aj v zmysle vlastne nejakých špecifických potrieb a potreby špecifických opatrení. A čo bolo také a ďalšia vec bola tá, že bol taký úplne, z nášho pohľadu bol taký boom, aj možno prirodzený, naviazaný aj na tú intenzívnu medializáciu, proste rýchlo niečo robiť a akože rýchlo vytvárať alebo hľadať nejaké opatrenia. A čo je prirodzené a pochopiteľné vo vzťahu ako aj k tomu problému, ale vlastne myslím si, že také najväčšie, nedajú sa v čase krízy vytvárať veci, ktoré v systéme neexistujú mimo tej krízy. A tým pádom celá tá situácia vlastne skôr bola taká, že veci, ktoré tak či tak, nechcem to paušalizovať, že proste úplne nefungujú, lebo množstvo vecí máme na Slovensku, ale veci, ktoré jednoducho nefungujú, nie sú funkčné, tie problémy, ktorým sme čelili aj pred pandémiou, v princípe boli rovnaké počas pandémie a jediné čo bola zmena vlastne k tej, teda z pohľadu žien k tomu, že majú skúsenosť s násilím a zažívajú násilie, čo je teda krízová situácia sama o sebe, sa na to nabalila vlastne ďalšia kríza, ktorá súvisela s pandémiou a veľmi podobný, čo je častokrát tak, to bol vlastne proces aj vo vzťahu k službám, či už poradenským centrám, alebo teda bezpečným ženským domom, že vlastne takisto čelíme mnohým veciam od dostupnosti cez kapacity, cez proste udržateľnosť v rámci nejakého systémového financovania. A samozrejme tým, že pracujeme so ženami, tak spolu s nimi naražame na rôzne, pri riešení situácie naražame na rôzne prekážky a problémy, ktoré v tom systéme sú. A v podstate dá sa povedať, že platí to isté, že v čase pandémie tá situácia bola zložitejšia. Kvôli tomu, že
ani nie tak možno kvôli pandémii samotnej, ale kvôli tomu, že proste tým, že sa prijímali pandemické opatrenia, tak jednoducho tá dostupná pomoc, či už to je polícia, úrady práce alebo súdy, ako všetko toto bolo vlastne nejakým spôsobom obmedzené a samozrejme to malo priamy dopad na situáciu žien, keď potrebovali hľadať pomoc. Takže myslím si, že dôležitá vec v tom je aj tá, že tá potreba špecifickosti, o ktorej teda aj na Slovensku diskutujeme viac ako 20-25 rokov, je stále veľmi aktuálna, pretože aj pri príjmaní tých pandemických opatrení, ale aj pri iných veciach, ktoré sa diali, tá skúsenosť bola jednoznačne taká, že ak neexistujú nejaké špecifické opatrenia, alebo teda špecifický prístup, tak potom je veľmi ťažké nastavovať akékoľvek opatrenia. Lebo sa prijímali sa všeobecné pandemické opatrenia, prirodzene pre všetkých, ale vlastne aj boli nejaké snahy, tak asi sa nedá povedať, že teda vo vzťahu k ženám, ktoré zažívajú násilie ich deťom, že nejakým spôsobom táto ich špecifická skúsenosť a potreby bola zohľadňovaná pri príjmaní tých pandemických opatrení vo vzťahu k ich potrebám. Či už sa bavíme o proste vstupe, možno pomerne často bol diskutované, teda aby mali možno ženy prednostného testovania v prípade, že potrebujú akože opustiť domácnosť, lebo sú v ohrození, potrebujú ísť do bezpečného ženského domu a tak ďalej, tak ďalej. A rovnako vlastne na úrovni toho systému a inštitúcií veľmi sa to prejavovalo v kontexte vlastne konaní, respektíve v kontexte styku s deťmi. Tam tiež vlastne všeobecný prístup, hej, že teda akože aj v čase pandémie rodičia, obidva rodičia majú právo stretávať sa s deťmi, čo teda môže, akože určite to nie je vec, ktorá sa dá povedať, že nie, ale vlastne tento všeobecný prístup priamo ovplyvňoval konkrétnu situáciu žien, ktoré zažívajú násilie a násilní muži, alebo teda muži, ktorí sa správajú násilne, veľmi rýchlo akože zistili a pochopili, že kde sú tie nástroje, ako vytvárať tlak a ako vlastne zvyšovať kontrolu a rôzne iné stratégie práve cez kontakt s deťmi. Čiže toto sú veci, ktoré jednoducho chcem teda tým povedať, že tie všeobecné opatrenia, nastavenia, legislatívne rámce jednoducho nie sú postačujúce. No a čo sa týka vlastne konkrétne poradenského centra, nechcem teda hovoriť v mene všetkých poradenských centier, lebo myslím si, že nie je to úplne skúsenosť, ktorá sa dá zovšeobecňovať. Ale v súvislosti s pandémiou bolo niekoľko vecí. Jednak vlastne sme stáli pred výzvou prejsť do dištančnej formy poradenstva, čo do určitej miery samozrejme sme robili aj predtým, ale tým vlastne, že v istých obdobiach, v istých momentoch nebol možný osobný kontakt alebo nebol by bezpečný osobný kontakt, tak vlastne tá potreba vo vzťahu k tomu, že čo to dištančné poradenstvo má pokrývať, bola zrazu úplne iná. Tie, ktoré teda máte s tým skúsenosť, dáte určite mi za pravdu, že asi najťažšie cez dištančné poradenstvo je robiť proste právne konzultácie a konzultovať konania právne písomnosti. Toto je veľmi, veľmi limitujúce. A samozrejme, je to veľmi komplikovaná situácia aj v prípade, že kedy ženy sú v kríze, kedy prvýkrát vyhľadajú pomoc, že to nastoľovanie kontaktu, vytváranie vzťahu, to formu dištančného poradenstva, je v tom množstvo výziev. Myslím si, že sme stali teda aj pred otázkou toho, že trošku sa to dotýka v podstate otázky kapacít, a nielen teda personálnych, ale aj technických, keďže sme boli nútené a bolo to aj vhodné prejsť na tú dištančnú formu poradenstva, tak bolo potrebné veľmi rýchlo nejakým spôsobom preorganizovať fungovanie tak, aby toto bolo možné.
sme sa snažili, a my nemyslím si, že teda len u nás, ale teda hovorím za našu skúsenosť, sme sa snažili vlastne o to, aby vlastne tá situácia pandémie nejakým, alebo čo najmenším spôsobom znemožnila ženám prístup pomoci. To znamená, že vlastne akože fungovali sme úplne v plnom rozsahu, ako štandardne fungujeme, teda bola tá distančná forma poradenstva. A samozrejme, nedá sa teda povedať, že by neboli skupiny žien, pre ktoré tá distančná forma poradenstva mohla byť alebo bola nedostupná v čase pandémie, hlavne ženy, ktoré vlastne v danej situácii žili v spoločnej domácnosti s partnerom, tak vieme, že jednoducho v takejto situácii nejakým spôsobom bezpečne sa kontaktovať na pomoc je veľmi, veľmi zložité. Takže samozrejme rôzne iné skupiny. Ale tá situácia nebola ľahká ani pre ženy, ktoré už nebývali v spoločnej domácnosti s násilným partnerom. Kvôli tomu, že ako som už spomínala, cez rôzne iné veci, proste kontrolu, styk s deťmi. Máme my takú skúsenosť, že veľmi, veľmi muži zintenzívnili kontrolu, tlak, etrpávanie. Možno poviem akože niekoľko takých konkrétnych príkladov, že a tá škála proste tých stratégií bola veľmi široká, že v niektorých prípadoch napríklad zrazu akože niektorí muži prestali chodiť styk, aj keď predtým sa ho dožadovali, z jediného jednoduchého dôvodu, že vedeli, že teda žena potrebuje pracovať. A keď decka nechodil do školy a bolo potrebné sa s nimi učiť, proste dobrý nástroj na vyčerpávanie, že zrazu ako absolútne ani chvíľu nemala žena priestor byť bez detí. To je ale taký akože jeden príklad, lebo tých stratégií bolo veľmi veľa. Alebo na opačnom pole sa konštantne dožadovali deti alebo proste zneužívali tú pandémiu na kontrolu v zmysle, že proste aj niekoľkokrát denne telefonovali ženám, čo si dneska urobila pre zdravie našich detí, ako chrániš naše deti a tak ďalej, tak ďalej. Viete zo skúsenosti, že teda čo sa dialo. A čo ešte sa objavilo ako taká pomerne z môjho pohľadu akože výrazná nejaká téma alebo výzva, že ako že samotná tá skúsenosť vlastne s násilím, ale teda aj snaha násilných mužov je izolovať ženy. A ten dopad izolovať v čase, keď už nie sú s tým partnerom, je veľmi výrazný. A v podstate to prehlbovanie sa izolácie alebo pocitu izolácie plus v čase pandémie, toto bola proste taká výrazná téma, ktorá výrazne sa objavovala na strane žien, že sa cítili veľmi, veľmi odrezané od kontaktu s prostredím a vlastne rozmýšľam, že čo ešte také by som k tomu povedala. Samozrejme, potom ešte veľkou prekážkou bolo aj to, že a vieme, že teda nie všade to bolo rovnaké, že boli napríklad súdy, ktoré fungovali. Košický súd v tej prvej vlne pandémie bolo také obdobie, kedy vlastne sa nepojednávalo. Aj teraz vlastne okolo toho celoplošného testovania sa nepojednávalo. Čiže to je ďalší taký aspekt alebo element vlastne dopadu tej pandemickej situácie a vlastne opatrení, ktoré z toho vyplývajú, že ženy, mnohé ženy nemali vlastne prístup k spravodlivosti a nevedeli tou právnou cestou alebo správnymi nástrojmi riešiť tú aktuálnu situáciu svoju.
A potom také rôzne akože paradoxné situácie, kedy vlastne to celoplošné testovanie na jednej strane nebolo povinné, na druhej strane, keď bolo pojednávanie na súde, tak do budovy súdu vás nepustili bez testu. A takisto to nebol akože dostatočný dôvod na ospravedlnenie sa z pojednávania, čiže akože situácii, kedy absolútne neboli zladené veci a nefungovali tie opatrenia. Vzhľadom na čas, asi toľko ja by som povedala, potom ešte možno akože ma napadnú nejaké veci. Je to taká vec, o ktorej by sa dalo veľmi dlho hovoriť, čo sa týka akože konkrétnych skúseností. Som sa snažila vytiahnuť z toho nejaké také akože hlavné body. A možno Poli, povedz ty, lebo uvedomujem si, že oveľa ešte komplikovanejšia situácia vzhľadom vlastne na tú pandémiu bola pre bezpečné ženské domy. OK. Tak ti dám slovo, odozdávam ti slovo. Takže last but not least som sa rozhodla to takto pojať. Chcela som si to hovoriť aj o iných veciach, len teda zhrniem, že to všetko, o čom sme sa bavili v predchádzajúcej časti v tej vysokej teórii, tak sa skutočne veľmi dotýka aj terénu a veľmi sa dotýka praxe. Keď sa bavíme o bezpečných ženských domoch a o tom, že nie sme stále v legislatíve špecificky zakotvené, stále sme tam len ako zariadenie núdzového bývania a ministerstvo aj samosprávne kraje vlastne prijímajú veľmi nešpecifické opatrenia aj v rámci tejto špecifickej COVID situácie, tak my sme si naozaj akože užili svoje, my sme museli, aj sme vlastne chceli fungovať ďalej aj v rámci tohto. Asi nie je pre vás prekvapením, rozhodne nie pre Dušanu a pre nás, čo robíme v poradenstve, že práve počas toho lockdownu nebol nejaký veľký tlak, požiadavky, nejaké veľké komunikácie, pretože tá kontrola v tom uzavretí naozaj zo strany tých zneužívajúcich partnerov je väčšia a je ťažšie pre ženy nájsť bezpečný kontakt na organizácie nášho typu. Smutné ale je, že aj keď nestúpol počet žiadostí, napríklad budem hovoriť len o ubytovaní, alebo veľa vecí z poradenstva, myslím, že máme úplne totožných, čo hovorila Dušana. V rámci ubytovania sme mali rovnaký zhruba záujem o ubytovanie. Problém je, že sme ho nemohli uspokojiť, pretože samosprávny kraj, tak ako sme sa my informovali, vytvoril napríklad karanténne miesta pre svoje zariadenia, tak to nazval. Či myslel zariadenia pre seniorov a tie, ktoré sú priamo v kompetencii samosprávneho kraja. Takže boli sme nútené vlastne z jedného rodinného miesta, ktoré máme na prízemí nášho domu a ktoré je prioritne určené pre imobilné klientky, tak to sme pretransformovali vlastne na karanténne miesto. Ale to znamená, že tých 10 dní, kým tam klientky boli, tak boli vlastne blokované aj tie voľné miesta na poschodí. Takže sme nemohli naozaj uspokojiť všetky žiadateľky. Pokúšali sme sa, veľmi by som teda chcela oceniť aj pani prezidentku, pretože nám pomáha nielen morálne tým, že pracuje otvorene, kope teda za nás a naozaj nám vyjadruje podporu rôznymi spôsobmi. Tak aj v čase vlastne prvej vlny sme boli vo veľmi intenzívnom kontakte a veľmi sme apelovali na možnosť nájdenia nejakých alternatívnych zdrojov na testovanie žien, ktoré majú záujem obývanie v našom zariadení. To sa nepodarilo, ale podarilo sa také dosť neštandardné riešenie. Podarilo sa nám počas prvej vlny vlastne na dosť dlhú dobu umiestniť naše klientky do zariadenia vo Vysokých Tatrách a tým pádom sme vlastne mali voľné miesta u nás a boli sme schopné prijímať nové žiadateľky. Čo bolo teda... Ale zase išlo o nesystémové riešenie, o riešenie, ktoré bolo založené vlastne na systéme osobnej statočnosti, alebo napríklad aj prepravca, ktorý s nami bol ochotný tie ženy a deti previesť, tak to robil vlastne, porušoval pravidlá vtedajšieho lockdownu. Takže to nebudeme zverejňovať. Ja dúfam, že táto konferencia sa vysiela len medzi nami kamoškami. No, podobná situácia nastala napríklad aj teraz, keď sa bavíme o testovaní PCR testami. Zase nešpecifickosť sa prejavila tým, že samosprávny kraj, ministerstvo nám vlastne odkázali, že máme si to zabezpečiť svojim zdravotným personálom a keď nemáme zdravotný personál, máme osloviť
agentúry domácej opatrovateľskej služby. Agentúry neboli, žiadna agentúra v blízkom ani ďalekom okolí nebola ochotná s nami uzavrieť zmluvu, lebo všetky buď sa báli, alebo boli už vyčerpané, už toho naozaj mali toľko a boli zaradené v tých testovacích bodoch určených samosprávami, že teda sme naozaj nenašli nikoho. Zaujímavé bolo na tom to, že vlastne nám bolo odkazané, že naše klientky, aj my ako zamestnanky, nemáme ísť do spádových miest. My sa tu snažíme ženy anonymizovať, chrániť, vytvoriť im bezpečné prostredie a nápad bol, že ich pošleme na PCR testy tu na hore na ulicu. My sme teda trvali na tom, že chceme si to zabezpečiť tu v našom zariadení, ale testy sme si v prípade toho prvého testovania sme si ich mohli vyzdvihnúť vlastne len deň predtým, popoludní, boli na to občané 3 alebo 4 hodiny v kasárniach. A za ten čas som ja musela zohnať nejaký zdravotnícky personál. Takže zase nesystémové riešenie, len založené na dobrých vzťahoch a na našom šarme miestom, že bola ochotná vlastne moja lekárka so svojou sestričkou prísť a otestovať nás. Prvý aj druhý krát sme to vlastne urobili takto. Pomocou vlastne zo strany štátnych a regionálnych orgánov bolo to, že musíme mať uzavretú zmluvu s týmto zdravotníckym pracovníkom a ďalšie množstvo papierov. Takže možno by som k tomu celému povedala len takú jednu vec, že ak sa snažíme už od toho roku 2000, ale zvlášť od roku 2003, keď pracujeme v téme, snažíme sa pracovať vlastne na základe nejakých feministických postojov k tomu, ako k ženám pristupujeme, ako pristupujeme aj k vlastnej práci a snažíme sa presadzovať vlastne paradigmu posilnenia, tak tá sa nám teraz veľmi zíde, pretože vyčerpávanie je stratégiou nielen zneužívateľov samotných, ale aj inštitúcií. A myslím si, že inštitucionálne násilie, ktoré využívame alebo zažívame vlastne v poslednom čase, teda v spojení s tým, protirodovým diskurzom, ktorý nastal, začíname už pociťovať vlastne aj same na sebe. Takže chcela by som ešte k tomu povedať jednu vec. Klientela ženy, panie, ktoré sú u nás v bezpečnom ženskom dome, tá skupina sa troška, niekedy až dosť líši od skupiny, ktorá je v poradenstve. Pretože o ubytovacie služby majú naozaj záujem ženy, ktoré nemajú inú záchrannú sieť. Nenarodili sa so sociálnym kapitálom, ktorý by im umožňoval ísť k príbuzným, ku kamarátkám, ku kolegyňam z práce. A táto vlna COVID krízy sa ich dotýka nie len v oblasti ubytovania, ale dotýka sa ich aj v oblasti pracovných príležitostí a teda osamostatňovania sa, postavenia sa na vlastné nohy. Panie, ktoré u nás bývajú a bývali, väčšina z nich vlastne prišla o prácu, pretože pracovali v pomocných profesiách v rámci reštaurácií, v rámci cestovného ruchu. Teda v tom segmente, ktorý je najviac postihnutý. Ďalšia vec je, že vlastne tie ženy sú tu s deťmi. My doteraz ešte sa nám nepodarilo zohnať kamery, neviem, či už prišli tie kamery, ešte stále neprišli kamery k našim prvným počítačom, ktoré sme všelijak vyzbierali a deti potrebujú pracovať vlastne online. Máme síce špeciálnu pedagogičku, ale nebudem opakovať, ako vyzerá naše financovanie, keď vlastne vy v januári neviete, čo bude o mesiac. A ak poviem, že len taký veľmi, veľmi hrubý odhad, ak na minimum fungovania bezpečného ženského domu potrebujeme cca nejakých 240 000 eur, my zhruba tých 130 dostaneme z vúcky, zo samosprávneho kraja. Ten zvyšok musíme nagrantovať a to nikdy nie je isté, či sa nám to podarí. A v tých peniazoch sú vlastne práve veci týkajúce sa práce s deťmi, programov pre nich, práce pre ženy, pre vlastne ich posilnenie a riešenie traumy, s ktorou tu prichádzajú. A ich podpora a pomoc je naozaj dlhodobá. A asi všetky, ktoré, ak máte skúsenosť s prácou v ubytovacích zariadeniach, tak viete, že ak ste dlhšie ako rok v takomto zariadení, ktoré je súčasťou sociálnej záchrannej siete, je veľmi ťažké naštartovať sa potom na novo.
A 20 rokov sa pokúšame hovoriť o nejakom sociálnom bývaní pre ľudí, ktorí do záchrannej siete nepadli vlastnou vinou, o nejakej forme podporovaného bývania. To tu neexistuje. Takže doteraz bolo pre nás veľkým problémom, kam a za čo a ako ženy od nás posunúť ďalej a pomôcť im postaviť sa na vlastné nohy. A teraz po tomto covide sa obávam, že to bude ešte horšie. No, aby som neskončila tak pesimisticky, tak ma veľmi zaujalo v Aťke Mesochoritisovej prezentácii jedna vec. Tu sme sa s Jankou zhodli, to Janka veľmi vtipne poznamenala, moja kolegyňa, že by bolo fajn, keby ste prišli a vyškolili nás, ako sa vyrovnať s protirodovým diskurzom v Prešovskom samosprávnom kraji. Lebo na záver vám prečítam úryvok z listu, ktorý som dostala od predsedu nášho samosprávneho kraja, keď sme teda pracovali na dokumente regionálneho akčného plánu pre prevenciu násilia na ženách, ktorý mi napísal, že ide o strategický dokument zahrňajúci princípy rodovej rovnosti a rešpektujúci rodovú podmienenosť násilia v párových vzťahoch. Tieto princípy rodovej gender, všetko veľkým, politiky nie sú v zhode s nastavením a zámerom Prešovského samosprávneho kraja vo vzťahu k pomoci a podpore prorodinnej politiky. Takže po 20 rokoch práce a po snažení sa na vlastné náklady, na vlastný čas, na úkor vlastných rodín, nás nikto nepoklepal po pleci, že sme v roku 2015 zriadili toto zariadenie bez toho, aby nám PSK na jeho zriadenie dalo čo i len pol eura, tak sme nedostali poklepanie po pleci, ale tento pekný list, ktorý nám hovorí, že vlastne my nie sme v intenciách politiky Prešovského samosprávneho kraja. Takže Adi, príď a povedz nám, ako sa máme vyrovnať s týmto protirodovým diskurzom. Fakt by som to rada zvládla. Tak ďakujem, majte sa, držte sa. Ja by som ešte chcela jednu vec povedať, keď môžem, už iba na záver. A keď si povedala, Poli, že nechceš pesimisticky Nie, ja by som chcela ešte jednu vec povedať, že možno to je tým akože charakterom proste práce, ktorú robíme, že sme v priamom kontakte so ženami a reagujeme proste dennodenne na ich potreby a na veci, tak niekedy akože ani si nevšimneme úplne, alebo si neuvedome niektoré veci. A nie preto, že teda robím služba, že naša organizácia má poradenské centrum, ale myslím si, že proste aj v čase pandémie reálne, akože reálnou chrbticou proste ženy, ktoré zažívajú násilie a deti, boli služby. Tie služby, ktoré proste nie sú v zákone, poriadne zadefinované, tie služby, nové financovanie zo strany štátu, ale sme odkazané na projekty a na proste šialenú administratívu s tým spojenú. Tie služby, ktoré proste sú dostatočne flexibilné, že a predpokladám, že sme to robili všetky, že nie sme jak inštitúcia, že proste od do, ale sme fungovali tak, aby sme čo najviac vedeli sa zladiť so ženami, pretože to, že boli doma s deckami, mali výuku, to, že proste museli robiť veci do práce, znamenalo aj v rámci ich času a možno. A pre mňa akože najsmutnejším elementom toho celého je to, že dostali sme príkaz ministerstva práce, čo je v poriadku, že teda sme, už ani neviem, jak sa to volalo, čo to sme, Subjekt hospodárskej mobilizácie, čo je v poriadku, lebo akože je dôležité vlastne takéto služby boli základnou službou, aj keby bol úplný lockdown. Z tohto pohľadu je a to je z pohľadu toho, že proste keď príde pandémia, tak dostaneme príkaz s tým, čo všetko máme robiť, s tým, ako máme zabezpečiť fungovanie. Aj keby sme ochoreli, aj tak musíme zabezpečiť fungovanie. Neviem kde a neviem, kde by sme tých ľudí zohnali. A ak tak neurobíme, tak nám bude uložená pokuta. Myslím, že v tom poslednom to bolo až do výšky 30 000 eur. Tak. Ale proste, keď nie je pandémia, tak nie sme dosť dobré služby na to, aby sme proste boli v legislatíve a aby bolo zabezpečené financovanie. A toto pre mňa je proste najsmutnejší obraz toho, že teda ako to je. Ako to je na Slovensku, ako to je v našej krajine. A napriek tomu, že teda urobilo sa množstvo práce, hrozne veľa vecí akože sa urobilo, ale
mám taký pocit, že tie veci, ktoré sa urobili, sú viac individuálnou snahou konkrétnych ľudí, ktorí proste mali záujem, či už to je na, to je jedno akože na jakej úrovni, ale stále nám teda to, čo sa veľmi nemení, je systémové úrovne, ten systematický, proste dlhodobý, nejakým spôsobom koordinovaný prístup, pretože či už to je proste, keď to ešte vzťahnem vo vzťahu k tým analýzam súdnych rozhodnutí, o ktorých na začiatku hovorila Barbora a Zuzana, a hovorili ste takú vec, že teda neviete, až keď nemáte to ani ako vedieť pri tej analýze, že čo sa deje, keď napríklad násilní muži sú prepustení a tak ďalej. Vieme, že proste tí násilní muži, oni sú veľmi systematicky v tom násilí. Dlhodobo to robí. Veľmi dobre vedia, čo sú tie veci, ktoré v systéme nefungujú. Veľmi dobre vedia, že kde je tá cesta, ako proste páchať násilie tak, aby teda to bolo beztrestné a zároveň, aby ženy nejakým spôsobom boli spochybňované, omlčiavané a tak ďalej, ich skúsenosť. A práve kvôli tomu, že je to tak, tak proste aj dobrý systém, dobre vybudovaný systém a štát musí byť v tom jednoducho systematicky veľmi dôsledný, pretože inak jednoducho tie opatrenia nefungujú a nie sú v konečnom dôsledku nie sú na pomocné pre ženy. No tie služby, ktoré vlastne sú, tak nefungujú naozaj vďaka podpore nejakých štátnych a regionálnych štruktúr, ale napriek tejto nepodpore a naozaj to vyčerpávanie, ktoré ja mám pocit, že už je naozaj systematické a systémové aj smerom k našim službám je veľmi, veľmi demotivujúce. A myslím si, že ak by teda neboli tieto služby, tak neviem si predstaviť, akým spôsobom by vlastne sa mnohé tie osudy žien a detí, s ktorými teda my dennodenne pracujeme, akým spôsobom a kde by sa posunuli. A stále som z toho veľmi prekvapená, že v tomto štáte sa ešte stále nenašla proste reprezentácia, ktorá rozumie, že aj tie ženy, aj tie deti, ak už nič iné, tak sú to súčasní alebo budúci platitelia daní a sú to voliči. Takže minimálne by sa o nich mali aspoň z tohto pohľadu zaujímať a starať, pretože v každej civilizovanej krajine vlastne sa to dá veľmi dobre vyčísliť. Aj na Slovensku sa to dá vyčísliť, koľko nás to stojí, keď tie ženy nevládzú, keď nepracujú, keď sa nevenujú deťom, keď nepracujeme s posttraumou, keď deti nezažijú to, čo by v detstve zažiť mali, keď ich neochránime pred ich mnohokrát násilnými rodičmi. Je to pre mňa stále úžas, že toto naozaj nikoho reálne ako keby nezaujímalo. Tak, Poli, myslím, že nič vážnejšie sa na záver nedalo povedať. A naozaj je to vyčísliteľné, aké škody spôsobuje násilie na ženách a ich deťoch a koľko to stojí nás, daňových poplatníkov, už nehovoriac o štátnom rozpočte, ktorý teda z toho následne funguje. Takže aj keď sa hovorí, že hlas žien nikdy nesmie zaniknúť, ja myslím, že dnešné naše hlasy musíme ukončiť, lebo raz sme si stanovili tento čas a mnohé z nás už majú potom nejaký ďalší program, povedzme. Takže ja ešte raz chcem veľmi pekne poďakovať všetkým vám, ktoré ste prezentovali tieto vážne témy. A je to pre nás, ako pre našu organizáciu, pre Alianciu žien, je toto veľká česť vlastne, že sme mohli poskytnúť niečo ako platformu, kde by sa vaše odborné hlasy dostali k ďalším, väčšinou myslím ženám, ktoré ale vidím tu na nejakých mužov, ktoré sa o to zaujímajú. A myslím si, že hlavne v dnešných časoch je to nesmierne dôležité, že sme sa mohli stretnúť a že sme si mohli našu problematiku takto pripomenúť. No a ešte mi Janka tuto našepkáva, že mám povedať skúsmo, pokusne, že toto dnešné stretnutie by asi mohlo mať pokračovanie aj ďalej, aj bez toho 25. novembra. Istotne sa k tomu vrátime, aby sme ostali aj navzájom prepojené, aj informované.
No, ja som to chcela nakoniec ešte nejako tak trošku odľahčiť. Tak som chcela povedať, že kedysi dávno, pred 30 rokmi, Julo Satinský hovoril, že keď už je neporiadok a proste zmetok najväčší, tak vtedy volajú ženy. On bol taký trošku skrytý mizogín, ale o to viacej skrytý feminista, lebo keď jeho dcéra Lucka nastúpila ako brigádnička do Aspektu, tak sa tým veľmi chválil. Takže tento starý už človek dneska by bol, myslím, že vedel oceniť ženy a úlohu žien. A myslím si, že takýchto mužov, ak to vidíme okolo seba, pribúda a tie hlasy sú stále silnejšie a je nás stále viac a viac. Takže Women Power na Slovensku preložené ako ženská sila. Chcem ešte na záver, úplne na záver poďakovať Vierke Böttcher a Olge Pietruchovej, ktoré nám poskytli fotografie, ktoré teraz po meste behajú a zháňajú a sú to ľudia, ktorí sa dávajú, hlavne teda ženy, myslím, sa dávajú fotiť s banerom, takže to by bol asi potom už úplný záver tohto nášho dnešného stretnutia. Takže vieme to tam teraz nejako prekliknúť. A želám vám všetkým krásny deň, krásne nasledujúce dni. Vidíme sa, počujeme sa. Ďakujeme veľmi pekne. Ešte Janka niečo rýchlo povedz. Dobrý večer. Ja by som len chcela veľmi, veľmi pekne poďakovať všetkým našim hostkám a účinkujúcim naozaj za to, že prišli a že sa s nami podelili o tie teoretické, praktické skúsenosti, znalosti a verím, že toto naozaj nie je naše posledné stretnutie. A držím vám všetkým palce, lebo viem, že všetky organizácie tvrdo pracujú na 16 dňov aktivizmu s ich aktivitami, ktoré budú prinášať nám v týchto a nasledujúcich dňoch. Takže držím vám všetkým palce, nech vám to čo najlepšie vyjde a verím, že sa čoskoro budeme počuť. Áno, ja som ešte mala takú poslednú vetu, už naozaj poslednú, že toto naozaj nie je naša konferencia. My sme len, naša organizácia len tá, ktorá sa teda podujala na to zabezpečenie. Aké bolo, také bolo. Dúfam, že vás to aj pobavilo miestami, keď sme videli a nepočuli a počuli a nevideli a počuli ste, čo my si tu hovoríme v zákulisí, miesto toho, čo bolo treba počuť. Takže veľmi sa tešíme na to, že sa budeme aj my ešte ďalej stretávať a ďalej sledovať svoje aktivity, ktoré každá z organizácií proste nejaké robí. Čo sa týka týchto fotiek, je ich tu len niekoľko, to je zase taká technická vymoženosť, že viacej sa nám nepodarilo, ale nájdete ich všetky na www.zastavmenasilie.gov.sk alebo priamo na kampaň Zastavme násilie 2020. Takže teraz už naozaj šťastné cesty domov. Ďakujeme. Ďakujeme a budeme vďačné za eventuálnu spätnú väzbu, aby sme to na budúce možno sa to pokúsili nejako vylepšiť celé. Ďakujeme. No, tam dal na koniec.